Príjemný dobrý večer. Predvolebnú misiu TA3 čaká o niekoľko minút veľké finále. Pred kamerami si v priamom prenose zmeria sily 9 kandidátov na predsedu Bratislavského samosprávneho kraja. Ešte predtým vám jedinečnosť a význam tohto regiónu predstavíme v našom dokumente. Najmenší kraj s najvýkonnejšou ekonomikou Vinárstvo a vinohradníctvo zapustilo v kraji pevné korene. Podkarpatské obce a mestá ožívajú v jeseni vinobraniami. Záhorie zase slávnosťami kapusty a juh husacinou. Bratislavský kraj je najmenším krajom. Má len niečo viac ako 2000 štvorcových kilometrov. Rozprestiera sa na historickom území bývalej prešporskej stolice. Z hľadiska počtu obyvateľov patrí Bratislavskému kraju v medziregionálnom porovnaní 6. miesto. Na jeho území žije približne 1/10 obyvateľov Slovenska. Hlavné mesto Bratislava sa na počte obyvateľov kraja podieľa viac ako 2/3 a má najväčší vplyv na demografiu a pohyb obyvateľstva v kraji. Priemerný vek obyvateľa Bratislavského kraja je 40 rokov. V kraji žije viac žien ako mužov. Počet detí do 14 rokov a seniorov v kraji je približne rovnaký. Zvyšné viac ako 2/3 obyvateľov sú ľudia v produktívnom veku. Tento región má v rámci Slovenska najvyšší podiel obyvateľov s ukončeným vysokoškolským a vyšším vzdelaním. Štatisticky je to každý štvrtý človek. Najviac ľudí s vysokou školou žije v Petržalke. Z hľadiska národnostného zloženia tvoria prevažnú väčšinu obyvateľstva Slováci, za nimi nasleduje maďarská národnostná menšina, ktorá žije najmä v okrese Senec. Treťou v poradí je česká národnostná menšina. Bratislavský kraj má 8 okresov, 5 na území hlavného mesta a 3 pribratislavské, Senec, Malacký a Pezinok. Ďalšími mestami sú Stupava, Modra a Svätý Jur. Na území kraja je 66 vidieckých obcí. Len pre zaujímavosť, rozľahlý Prešovský kraj má o rovných 600 obcí viac. O sídle kraja, ktoré je zároveň hlavným mestom a najväčším slovenským, už nemožno hovoriť ako o 500 000-ovom, aspoň štatisticky podľa trvalého pobytu. V skutočnosti je ale počet obyvateľov Bratislavy vyšší, ako uvádzajú oficiálne údaje. Podľa odhadov až o niekoľko 10 000 ľudí, ktorí sa pri ščítaní z rôznych dôvodov neprihlásili. Celkovo žije v mestách kraja oveľa viac ľudí ako na vidieku. Bratislavský kraj má preto zo všetkých regiónov najvyšší stupeň urbanizácie. Na kilometr štvorcový sa v tomto najmenšom regióne Slovenska zmestí najviac ľudí. Hustota osídlenia je takmer 300 ľudí na štvorcový kilometer. Žiaden iný samosprávny celok nedosahuje ani len polovičnú hustotu osídlenia, ako má Bratislavský kraj. Bratislavský samosprávny kraj sa rozprestiera v západnej a v juhozápadnej časti Slovenska, ktorá aj historicky patrí k najrozvinutejšej časti nášho územia. Zo severnej a východnej strany susedí s Trnavským krajom, na juhu hraničí s Maďarskom a na západe s Rakúskom. Hranicu s Rakúskom tvorí rieka Morava a druhá najväčšia európska rieka Dunaj. Nie je ďaleko ani od Českej republiky. Najvýznamnejším mestom v kraji je zároveň jeho sídlo, hlavné mesto Bratislava, s významnými politickými, ekonomickými a spoločenskými inštitúciami. Z geografického hľadiska je poloha kraja veľmi výhodná. Leží na historickej križovatke obchodných ciest Podunajskej a bývalej Jantarovej cesty. Centrálna poloha kraja v stredoeurópskom priestore a dobrá dopravná dostupnosť robia z neho medzinárodnú križovatku cestnej a železničnej dopravy. Dôležitú úlohu má aj vodná a letecká doprava. Z hľadiska prírodných a geografických pomerov tvorí toto územie južná časť Malých Karpát a dve nížiny, Záhorská a Podunajská. Kraj obhospodaruje najnižšiu výmeru poľnohospodárskej pôdy zo všetkých regiónov Slovenska. Má významné postavenie v pestovaní hrozna na úbočiach Malých Karpát. Po Nitrianskom kraji je jeho najväčším producentom u nás. Nerastné suroviny sú zastúpené ložiskami ropy a zemného plynu v Záhorskej nížine v okrese Malacky. Spolu s Podunajskou nížinou je Záhorská aj zdrojom surovín pre stavebníctvo. Najväčšie ložiska štrkopieskov sú v okresoch Senec a Malacky. V Devinskej Novej Vsi v okolí Senca a Pezinka sú zásoby tehliarských ílov. Malé Karpaty sú zase zdrojom dreva.
Priemysel je orientovaný na výrobu dopravných prostriedkov, rafinérske spracovanie ropy a široké spektrum výrobkov organickej aj anorganickej chémie. Rozvinutá je aj produkcia potravín a nápojov. Medzi ťažiskové odvetvia patrí tiež výroba elektrických zariadení a strojov, vydavateľstvo a tlač. V poslednom období sa región stal európskym centrom automobilového priemyslu. K celoslovenskému vývozu prispieva 30%. V štruktúre hospodárstva regiónu rastie význam terciálneho sektora, najmä v oblasti obchodu a služieb, bankovníctva a poisťovníctva. Viac ako tretina podnikov zameraná na tvorbu zisku a tretina živnostníkov v kraji a v hlavnom meste podniká v oblasti obchodu, hotelov a reštaurácií. Ďalej je to obchod s nehnuteľnosťami, prenájom či obchodné činnosti. Bratislavský kraj dlhodobo vykazuje najnižšiu mieru nezamestnanosti spomedzi všetkých slovenských regiónov a dosiahnutá výška priemernej nominálnej mesačnej mzdy je nad úrovňou celoštátnej priemernej mesačnej mzdy. Ako najvýkonnejší región v slovenskej ekonomike sa podieľa na tvorbe hrubého domáceho produktu asi 26%. V prepočte vytvoreného HDP na jedného obyvateľa Európskej únie prekračuje priemer o takmer 16%. Plusmi v rozvoji bratislavského kraja sú automobilový priemysel, zahraničný kapitál, koncentrácia vedy a výskumu, bonita pôdy a zásoby vody, poloha na križovatke ciest, vzdelávacie inštitúcie a nízka miera nezamestnanosti. Mínusmi v rozvoji bratislavského kraja sú vysoká energetická a surovinová náročnosť priemyslu, koncentrácia priemyslu v hlavnom meste, pokles výmery poľnohospodárskej pôdy, devastácia životného prostredia a pôdy a nerovnováha medzi vidiekom a mestom. Pozrime sa teraz na potenciál regiónu. Ako ho vidia odborníci, ekonómovia a národohospodári, ktorí sa vo svojej štúdii pozreli na samosprávne kraje ako na centrá rozvoja. Aký je Bratislavský kraj, ako sa v ňom žije, kam smeruje? Súčasnú úroveň regiónu približuje index rozvoja. V ňom sa umiestnil Bratislavský kraj na prvom mieste spomedzi 8 vyšších územných celkov a stal sa lídrom regionálneho rozvoja. Vo všetkých ukazovateľoch dosahuje najvyššie hodnoty s dvoma výnimkami, ktorými sú pomerne vysoká úroveň kriminality a druhé miesto v sociálnej infraštruktúre. Kraj dominuje najmä v oblasti vysokej miery podnikateľskej aktivity, kreativity, zamestnanosti v odvetviach s vyššími technológiami a náročnými na znalosti, vzdelanostnej úrovni obyvateľstva, nízkej miery dlhodobej nezamestnanosti a v dopravnej infraštruktúre. V oblasti školstva, penetrácie internetu v domácnostiach a participácie vo voľbách dosahuje úroveň blízku priemeru Slovenska. Súčasná situácia kraja je teda najlepšia spomedzi všetkých a je lídrom. Jeho výhliadky do budúcnosti však už také optimistické nie sú. Ekonómovia a národohospodári hodnotili dynamiku rozvoja bratislavského regiónu. Ten približuje index dynamiky. Bratislavský kraj skončil až na 6. mieste. Tempo rozvoja ekonomiky nie je také intenzívne v porovnaní s ostatnými krajmi. Nadpriemerný rast bol v ukazovateli hodnotiacom podnikateľskú aktivitu a ekonomickú aktivitu obyvateľov. Najväčšiu stratu dynamiky rozvoja zaznamenal v sociálnych indikátoroch. Výraznejšie narastla nezamestnanosť a pokles kriminality bol nižší v porovnaní s ostatnými krajmi. Naďalej sa posilňuje postavenie kraja v oblasti infraštruktúry a verejných služieb. Významnejší pokrok nastal v školskej infraštruktúre a v sociálnych službách. Naopak výrazne menej dynamicky sa vyvíjala dopravná infraštruktúra a internet. Štúdia sa zamerala aj na hlavné mesto Bratislavu. Tá obsadila v indexe rozvoja v konkurencii 14 ďalších slovenských miest prvú priečku. Pomohli jej k tomu dobré ekonomické a sociálne ukazovatele, vysoký podiel ekonomicky aktívneho obyvateľstva a vysoký počet firiem. Pozitívom je aj nízky počet nezamestnaných. Handicapom je vysoká miera kriminality, čiastočne aj zdravotníctvo a úroveň školstva. Štúdia však ocenila vysoký počet ľudí prepravených verejnou dopravou v meste. Kam sa mesto uberá vo vývoji a aký pokrok dosahuje, to vyjadrili odborníci v štúdii prostredníctvom indexu dynamiky. Spomedzi 15 hodnotených miest dosiahla Bratislava len na 13. priečku, čiže skončila druhá od konca tabuľky. Za výrazným poklesom v ekonomickej oblasti stojí predovšetkým vyšší rast patentov v ostatných mestách a mierny pokles počtu patentov v Bratislave. V ostatných ukazovateľoch, ktorými sú počet firiem a podiel ekonomicky aktívneho obyvateľstva, sa trend vyvíjal pozitívne a Bratislava v
oboch prípadoch obsadila prvé miesto. V sociálnej dimenzii obsadilo mesto Bratislava poslednú 15. priečku. V oblasti infraštruktúra a verejné služby dokázala Bratislava pri ukazovateli doprava ako jedno zo štyroch miest zvýšiť objem osôb prepravených mestskou hromadnou dopravou. V oblasti školstva došlo iba k miernemu nárastu, čo ho radí na posledné miesta. V Bratislave je sústredených najviac vysokých škôl a univerzít. Hlavné mesto má aj dlhoročnú tradíciu v oblasti kultúry a umenia. Viac ako 200 rokov divadelníctva, ďalej opera, balet, umelecké telesa, múzea a galérie tvoria pestrú mozaiku kultúrneho a spoločenského života mesta a regiónu. Liečebnú a zdravotnú starostlivosť s celoslovenskou pôsobnosťou poskytujú viaceré špecializované zdravotnícke zariadenia, odborné liečebné ústavy a rehabilitačné pracoviská. Bratislavský kraj má dobrú polohu aj podmienky pre rozvoj turistického ruchu. Ten tvorí dôležitú súčasť hospodárstva regiónu. Na relatívne malom území je sústredených veľa prírodných aj historických a kultúrnych zaujímavostí. Existujúca dopravná a turistická infraštruktúra sú dobrým východiskom pre prilákanie návštevníkov do regiónu. Na území Bratislavského kraja sa nachádzajú alebo do neho čiastočne zasahujú tri veľkoplošné chránené krajinné oblasti s celkovou výmerou takmer 50 000 hektárov. Bratislava ako dominantné mesto kraja patrí medzi najvýznamnejšie lokality cestovného ruchu. Ponúka najmä poznávanie histórie, kultúry a tradícií v spojení s gastronómiou a s nákupmi. Špecifikom je rozvoj kongresového turizmu. Hrad, Dom svätého Martina, historické centrum, kde má každý dom svoj príbeh, ďalej galérie, múzea, kostoly, je toho množstvo. Sama Bratislava si hľadá cestu po dlhých rokoch, aby o sebe vypovedala niečo atraktívne, aby sa nejako odlíšila, lebo princíp marketingu je odlíšiť sa, zaujať niečím, čo iní nemajú. A dlhé roky sa mnohokrát diskutovalo, kedy už naštartujeme a sa priblížime Viedni, Budapešti, Prahe. A konečne sme našli tento rok odvahu povedať, že nikdy sa nepriblížime, pretože sú to úplne iné typy miest, iné destinácie a musíme práve pre Bratislavu pripraviť také špecifika, ktoré sa s ňou budú identifikovať na dlhšie obdobie. Napríklad pre taký klasický kultúrno-historický turizmus povedali, že ideme prezentovať Bratislavu ako korunovačné mesto. Žiadne z týchto susedných dvoch miest si to nemôže povedať. Je to veľmi atraktívna myšlienka. Rovnako sme sa zamerali na mladú generáciu. Cez deň možno aktívne niekde na Dunaji, na kanáli Čunovskom, na kolíbe, na Lajkrosovej trase. Možno to sú veci, ktoré ani netušia a chceme im dať väčšiu náplň, aby došli aj na dlhšie, aby neprišli len za nočným životom. Mesto má viacero prvenstiev a zaujímavostí. Okrem iného má najviac národných kultúrnych pamiatok na Slovensku. Neďaleko Bratislavy je najstarší hrad u nás, Devín. Prvá písomná zmienka o ňom je z roku 864. V centre mesta na primaciálnom paláci je unikátny železný kardinálsky klobúk. Má priemer 180 cm a hmotnosť 150 kg. Nad mestom je najvyššia televízna veža Kamzík, ktorá má 194 metrov. Ešte jedna výnimočná stavba, ktorá preslávila Slovensko a Bratislavu aj vo svete. Tento kostol bol údajne kedysi sivý. Modré keramické škridle, ale aj modré ozdoby na stenách vyrobili v dielni. Kostolík je známy najmä svojou modrou omietkou. Rovnakú farbu má aj strešná krytina. Hlavné mesto sa preto môže pochváliť pamiatkou, ktorá turistom ponúka pohľad na jedinečnú stavbu. Tento kostol bol postavený súčasne ako študentský kostol pre blízke gymnázium a aj ako kostol pre obyvateľov mesta, ktoré sa práve v tejto zóne v tom čase veľmi rozrastalo. Modrý kostolík je secesná sakrálna stavba, ktorú začali stavať v roku 1909 a dokončená bola o 4 roky neskôr. Autorom projektu bol maďarský architekt Edmund Lechner. Kostol svätej Alžbety bol jedným z jeho posledných veľkých diel. Je to môj kostolík, blízko tu bývam, tu som bola pokrstená, svadbu som mala, proste všetko. Interiéru kostola dominuje ružový altánok podľa legendy o dobročinnosti svätej Alžbety, ktorá je aj patronkou kostola. Jej dary pre chudobných sa vraj v momente ohrozenia menili na kvety ruží.
kostolí kedysi zdobila aj relief životnej veľkosti Alžbety Bavorskej prezývanej Sisi. Keďže je poškodený, návštevníci ho už desiatky rokov nevideli. Teraz ho čaká rekonštrukcia. Klačí tak trošku zvláštne, lebo klačí smeruje k dverám, ale je to preto, že to bolo pôvodne umiestnené v modrom kostolíku na ľavom bočnom oltári a smerovanie vlastne tej sochy bolo také, že sa Alžbeta Bavorská modlí ku svätej Alžbete Uhorskej. Jedna z dominant hlavného mesta oslavuje tento rok storočnicu. To, že bol kostolík pre staromešťanov významným chrámom, potvrdzuje aj Jozef Koch, ktorý v ňom kedysi robil zvonára. Toto bol nádherný kostol, tu celé staré mesto, toto okolie, Jakubaj, Dostojevský rad, Prajová ulica, Cintorinská ulica, všetko. Všetci sem chodili, že to bol taký absolútny symbol takej dobroty a také znášanlivosti medzi ľuďmi. Modrý kostolík reprezentuje Slovensko od roku 2006 v bruselskom parku Mini Európa. Belgičania si ho vybrali pre jeho zaujímavý secesný štýl a originálny farebný odtieň. Aj regióny Záhorský, Malokarpatský a Podunajský v zázemí mesta pútajú pozornosť historickými pamiatkami, prírodnými krásami, kultúrou, podmienkami pre šport, špecifickou gastronómiou, folklórnymi a vinárskymi tradíciami. Oblasť Podunajska je spojená najmä s vodou a vodnými plochami, ktoré ponúkajú ideálne možnosti pre letný pobytový turizmus, vodnú turistiku a rybolov. Jarovce, Rusovce, Čunovo a z druhej strany Dunajská, Lužná, Kalinkovo či Hamuliakovo žijú aj z turistického ruchu, ktorý sa viaže na vodné dielo Gabčíkovo. Pre peších, cyklistov aj korčuliarov je atraktívna Dunajská hrádza. Veľkým príspevkom k cezhraničnému turizmu bolo otvorenie cyklomosta z Devínskej Novej Vsi do rakúskeho Šlozhofu. Vedie ponad rieku Morava a potom, ako neprešiel diskutovaný názov Mostčaka Norisa, dostal pomenovanie Cyklomost Slobody. Okresné mesto Senec je už 10 ročia synonymom rekreácie pri vode. Slnečné jazerá lákajú nielen domácich, ale aj zahraničných návštevníkov. K 16-hektárovej vodnej ploche pribudla aj ďalšia turistická atrakcia Aquapark. Do nedalekej kostolnej pri Dunaji chodia návštevníci najmä za exotikou. V obci sa nachádza oáza tigra sibírskeho. Malokarpatský región je významnou vinohradníckou oblasťou Slovenska a ponúka najmä kultúrne pamiatky a ľudové tradície. Medzi najväčšie a najatraktívnejšie miesta v kraji patrí národná kultúrna pamiatka Hrad Červený kameň s prilahlým parkom. Na hrade je stále expozícia nábytku, zbraní, obrazáreň a v podhradí najväčšia kolekcia dravcov na Slovensku. Červený kameň leží v prekrásnom prostredí Malých Karpát a dá sa k nemu dostať z obcí Častá a Píla. Neďaleko je známe vinohradnícke mesto Modra. Toto bývalé kráľovské mesto s pamiatkovo chráneným historickým jadrom vošlo do histórie najmä ako pôsobisko významných osobností slovenského národného života. Najvýznamnejším národovcom, ktorý v meste pôsobil a je tam aj pochovaný, je Ľudovít Štúr. Okrem vinohradníctva je mesto známe tradíciou výroby ľudovej majoliky. Turistami vyhľadávané sú aj blízke rekreačné oblasti Harmónia a Piesok. Len kúsok od Modry leží ďalšie vinohradnícke mesto, bývalé kráľovské mesto Pezinok, dnes sídlo okresu. Turistov priťahuje v jeseni najmä počas tradičného vinobrania. V meste sídli Malokarpatské múzeum, galéria insitného umenia či Národný salón vín. Prilahlá rekreačná oblasť Baba je centrom zimnej aj letnej rekreácie. Pod Karpatmi na západ od Pezinka je mestečko Svätý Jur, ďalšie bývalé kráľovské mesto so zachovalým historickým jadrom, ktoré je mestskou pamiatkovou rezerváciou. K najzaujímavejším pamiatkám patria zvyšky Slovanského hradiska, zrúcanina hradu Bielý kameň, kostol Svätého Juraja z 13. storočia či hradby mestského opevnenia. Chránená prírodná rezervácia Jurské jazero a ohrozená národná prírodná rezervácia Šúr sú raritami v strednej Európe. Obce pod úpetím Malých Karpát žijú tradíciou vinárstva a vinohradníctva, pričom viaceré lákajú aj na gastroturistiku. Azda najznámejšia je obec Slovenský grob, ktorú preslávila Husacina a Lokše.
Oblasť Záhoria ponúka množstvo prírodných krás, historické pamiatky aj možnosti pre vodné športy. Je to región, ktorý žije aj cezhraničným cestovným ruchom. Ponad rieku Morava vedie do Rakúska cyklotrasa z Vysokej Primorave, cez Záhorskú Ves prechádza Moravská cyklotrasa. Zo Záhorskej Vsi sa do rakúskej obce Angern dá dostať aj kompou po rieke Morava. Stupava je mesto známe čbankárskou a keramickou výrobou, ktorú možno obdivovať v múzeu Ferdiša Kostku. Pre návštevníkov je Stupava lákavá najmä počas tradičných slávností kapusty. Tie domáci nazývajú Dni zelá. Môže sa však pochváliť aj archeologickými náleziskami z rímskych a slovanských čias či barokovým kaštieľom. Na Záhori sa nachádza aj najstaršie mariánske pútnické miesto na Slovensku. Mariánka s kostolom narodenia Panny Márie zo 14. storočia a kláštorom zo 16. storočia, zázračným prameňom, kaplnkami a krížovou cestou. Dámy a páni, vážení diváci televízie TA3, boli ste s nami v Prešove, v Košiciach, v Banskej Bystrici, v Ružomberku, Nitre, Trnave, ale aj Trenčíne. Sme veľmi radi, že ste s nami opäť aj tu v Bratislave. Dnešný večer diskusia bude venovaná kandidátom na post predsedu Bratislavského samosprávneho kraja. A táto dnešná bude poslednou diskusiou pred prvým kolom volieb do volieb vyšších územných celkov 2013. Sme v aule Ekonomickej univerzity v Bratislave. V publiku budú dnešný súboj okrem priaznivcov jednotlivých kandidátov sledovať aj členovia akademickej obce a študenti tejto univerzity. Aj dnes máte možnosť podporiť svojho kandidáta tým, že zašlete SMS správu na číslo 6675. No nezabudnite v tej SMS-ke napísať aj kód kandidáta. Ten vidíte v dolnom riadku na vašej televíznej obrazovke. Do dnešnej diskusie sme, no ako inak, pozvali opäť všetkých kandidátov, ktorí sa uchádzajú o post predsedu Bratislavského samosprávneho kraja. Z 12 ich prišlo 9 napokon. Pán Gabriel Karačoň sa ospravedlnil pre chorobu, rovnako ako na poslednú chvíľu aj pán Peter Marček. Pani Zdenka Beňová pozvanie do diskusie neprijala. Dovolte teraz, aby sme vám našich kandidátov a diskutujúcich predstavili. Na prvej pozícii pán Rastislav Blaško. Dobrý večer. Pokojne môže zaznieť potlesk. Dobrý večer, pán Blaško. Vy ste už raz kandidovali na tento post, no neúspešne. Čo vás preto teraz motivovalo kandidovať opäť? Situácia v našom štáte sa diametrálne zmenila oproti tomu, čo bolo pred 12 rokmi. Zmenila sa aj situácia v Európe a po celom svete. Spieme k situácii, kedy občania tohto štátu sa cítia byť zotročovaní, cítia sa byť ponižovaní a preto som sa rozhodol vyjadriť svoj protest a kandidovať na predsedu Bratislavského samosprávneho kraja. Ďakujem za odpoveď. Pán Rastislav Blaško. Pán Rastislav Blaško kandiduje ako nezávislý kandidát. Ak ho chcete podporiť, posielajte mu SMS správy s kódom BA1. Pán Anton Čulen. Dobrý večer. Dobrý večer. Pán Čuleno, vás sa vie, že máte silné kresťanské povedomie a morálku. Čo vás teda láka do politiky? To, čo ma láka do tejto politiky, tak je práve to, aby sme toho kresťanského ducha do tejto skorumpovanej politiky aj vniesli. Viete, ľudia majú obrovské problémy, žijú na hraniciach mnohých chudoby, nevedia, za čo vlastne zaplatia účet, možno za telefón, za televíziu, nevedia, za čo zaplatia deťom školu. A jednoducho takto to ďalej nemôže fungovať, pretože strácajú sa miliardy napríklad aj zo štátneho rozpočtu a treba to zmeniť. Ľudia túžia po zmene, možno práve aj teraz nastala taká doba, že je taká konštelácia časov, že treba tú zmenu. Ďakujem. Tak ja verím, že teraz príde
zmena, alebo občania aspoň majú nádej, že príde nejaká zmena. My sme tou nádejou, tak ja verím, že rozhodnutie bude na nich. Ako sa rozhodnú, tak bude. Ďakujem za odpoveď. Prosím. Pán Anton Čulen kandiduje za stranu Magnificat Slovakia. Pre dnešný večer má kód BA2. Na tretej pozícii sedí pán Oskar Dobrovodský. Dobrý večer. Dobrý večer. Pán Dobrovodský, vy ste sa stali známym problémami so svojimi susedmi. Asi by ste ich určite nemali. Myslíte si, že kandidatúrou, prípadne zvolením, by sa tento problém vyriešil? Tak nemyslím, asi nie. To na to nemá nejaký vplyv. V prvom rade musí konať mesto, štát by mal konať. Ale kandidujem úplne z iných dôvodov. Môžete nám ich prezradiť teraz ináč, na úvod? V prvom rade by som sa chcel poďakovať televízie Teatri, pretože ako jediné médium, že nás zavolalo všetkých kandidátov, pretože iné médiá vyhlasujú, že sú len 4 kandidáti, pritom je nás 12. Rozumiete, čiže úmyselne manipulujú. Tak sa tešíme, že ste prijali pozvanie do dnešnej diskusie. Ano, umyselne, tak to poviem, manipulujú verejnú mienku, proste, ak to bolo za bývalého režimu, by som povedal, horšie. Čiže... Ďakujem za odpoveď. No a ešte by som chcel dodať, že kandidujem, proste vidím, aké je tu bezprávie, čo sa tu deje, nevymožiteľnosť práva, skorumpovaná republika, že žil som v 4 krajinách a toto nikde neexistovalo, čo existuje v dnešnej Slovenskej republike. Budete mať môcť šancu vyjadriť sa aj konkrétnejšie v tých jednotlivých témach, takže ďakujeme zatiaľ za odpoveď. Ja už len dodám, že pán Oskar Dobrovodský kandiduje za stranu Národ a spravodlivosť, naša strana. Môžete mu, ak chcete, posielať SMS správy s kódom BA3. Na štvrtej pozícii zaujala miesto pani Monika Flašíková-Beňová. Dobrý večer. Dobrý večer. Pani Flašíková-Beňová, čo je pre vás atraktívnejšie, práca v Európskom parlamente alebo práca v krajskom zastupiteľstve? Nemyslím si, že toto je na porovnávanie, pretože práca v Európskom parlamente je v prospech celej Slovenskej republiky, práca v pozícii predsedničky samosprávneho kraja je v prospech obyvateľov Bratislavského samosprávneho kraja. A tá hlavná motivácia pre mňa bola tá, že po 10 rokoch nášho členstva v Európskej únii tu naši obyvatelia zatiaľ pociťujú naše členstvo v Únii len pri cenách v obchodoch, ale nie v kvalite služieb, ktoré im kraj má poskytovať. A navyše som presvedčená o tom, že program, ktorý sme pripravili, je programom, ktorý naozaj zvýši kvalitu života obyvateľov nášho kraja. Ďakujem za odpoveď. Pani Monika Flašíková-Beňová kandiduje za stranu Smer, sociálna demokracia. Dnes večer s kódom BA4. Ďalším je pán Pavol Frešo. Dobrý večer. Dobrý večer, prajem. Pán Frešo, vy ste prišli a chcete teda obhájiť v týchto voľbách post predsedu Bratislavského samosprávneho kraja. Myslíte si, že tento rok k týmto voľbám príde viac voličov ako minule? Tak nám sa podarilo v minulých voľbách vlastne vybudiť tú istú účasť, dokonca v druhom kole sa zvýšila oproti prvému kolu. A ja to pripisujem tomu, že Bratislava je jedna typická stredopravá bašta. My sme výrazným spôsobom Bratislavskú župu posunuli dopredu, o tom ešte bude reč. Kandidujem za 7-člennú koalíciu, to znamená za koalíciu tak širokú, ako nie je nikde na Slovensku, aby sme teraz to nebola len posledná bašta, ale aby to bol aj prvý krok na zmene smerom na Slovensku. Ďakujem za odpoveď. Pán Pavol Frešo kandiduje s podporou strán SDK, UDS, KDH, Most Híd, SAS, SMK, OKS a strana Zelených. Dnes večer mu SMS správy môžete posielať s kódom BA5. Ďalším kandidátom je pán Daniel Krajcer. Dobrý večer, prajem. Dobrý večer. Pán Krajcer, v rámci kraja chcete začať myslieť vo veľkom. Platí to aj v tejto dobe, čase hospodárskej krízy a šetrenia? To je samozrejme myslené trošku s nadsázkom a z nadhľadu, keďže mám 195 cm. A je to trošku aj ambícia, pretože jeden z dôvodov, prečo kandidujem, je aj ten, že tento kraj má obrovský potenciál a zďaleko ho nevyužíva. Tento kraj je skôr údržbárom a neprichádza ani neinicuje väčšie projekty.
a v zásade ani nezlepšuje situáciu tým skupinám obyvateľstva, ktorí to predovšetkým potrebujú. Čiže súvisí to aj s tým, prečo vlastne kandidujem. Ďakujem pekne. Viac sa dozvieme už potom v témach. Pán Daniel Krajcer kandiduje za stranu Nová väčšina Dohoda. Ak ho chcete podporiť, pošlite mu SMS správu s kódom BA7. Na ďalšej pozícii vidíme pána Karola Ondriaša. Dobrý večer. Dobrý večer. Pán Ondriaš, vy sa netajíte sympatiami k ideálom socializmu. Myslíte si, že toto je tá správna doba, kedy ich treba oživiť a presadzovať? Ja si myslím, že áno. I keď si myslíme, že ešte sa tu budú ľudia trošku, poviem to škaredo, škvariť ešte v tom kapitalizme ešte 10-20 rokov. A myslím si to preto, lebo komunistická krajina, komunistická Čína má už dosiahla druhé miesto v ekonomike sveta. Za 5-10 rokov presiahne Spojené štáty americké a za 15 rokov bude mu dvojnásobne silná ako Spojené štáty americké. A ja chcem zaviesť socializmus v bratislavskom kraji, aby sme mali 20 rokov predstih. Ďakujem za odpoveď. Pán Karol Ondriaš kandiduje za komunistickú stranu Slovenska dnes večer s kódom BA9. Ďalším kandidátom je pán Jaroslav Paška. Dobrý večer. Dobrý večer. Pán Paška, podobne ako pani Flašiková-Beňová, aj vy ste europoslancom. Dá sa robiť regionálna politika z Bruselu? Samozrejme. Samotný Brusel má výbor pre regionálny rozvoj aj viacero inštitúcií, ktoré sa zaoberajú regionálnym rozvojom. A v samotnom Európskom parlamente pôsobí veľa primátorov, veľa starostov a veľa funkcionárov z regionálnych združení jednotlivých štátov. Takže reálne vykonávajú títo starostovia, primátori a členovia regionálnych zastupiteľstiev túto funkciu. Samozrejme je to náročnejšie. Ale prináša to efekt v tých krajinách, kde títo poslanci, primátori, starostovia pôsobia. Takže zrejme aj Slovensko by sa mala zamyslieť, či chce profitovať z toho, že má ľudí priamo pri rozhodovaní o európskej politike, o európskych fondoch a podobne. Ja osobne ale však nekandidujem práve z tohto dôvodu, ja kandidujem preto, že mám pocit, že je potrebné zmeniť prístup k ukrajinskej politike na Slovensku. Je to z takého profesionálneho záujmu. To, ako naznačil pán Krajcer, v podstate predsedovia VUC alebo krajov na Slovensku, pôsobia vecmi ako údržbári. Nemajú priestor na to, aby sa realizovali, aby robili hospodársku politiku, aby pomáhali krajom. Prakticky prerozdeľujú finančné zdroje, ktoré dostanú od vlády. Takže tu niečo treba zmeniť. Ja mám námety na to zmenenie a potom nechám si na ďalšie kolo. Áno, túto myšlienku vieme rozvinúť aj v ďalších témach. Veľmi pekne ďakujem za odpoveď. Pán Jaroslav Paška kandiduje za Slovenskú národnú stranu. Ak ho chcete podporiť, pošlite mu SMS správu s kódom BA10. No a na poslednej pozícii sedí pán Roman Ruik. Dobrý večer. Dobrý večer. Pán Ruik, aj na vás mám jednu otázku. Parlamenty a zastupiteľstva v podstate tu už máme na všetkých úrovniach. Ako teda máme chápať názov Nový parlament? Nový parlament veľmi jednoducho, to znamená, že už dneska tí, čo sú v tom parlamente, si zaslúžia politický dôchodok. Proste treba zmenu. A v čom, prečo? Zoberme si, 12 rokov tu máme samosprávne kraje, vyššie územné celky a počas celých 12 rokov, alebo respektíve každé štvoročné obdobie, o nich žiadny, dá sa povedať, volič, obyvateľ ani nepočuje. Vždy sa dozvie akurát pred voľbami, keď vlastne kandidáti začínajú robiť si svoje kampanie a fyzicky vtedy vedia vôbec, že VUC existuje. Počas celého obdobia nie. To znamená, je dôležité spraviť aktívny prístup k tomu voličovi a opačne vlastne urobiť aj to, že vlastne aktívny prístup potrebuje aj ten volič k tomu predsedovi, ktorý vlastne bude sedieť v tom vyššom územnom celku. A práve preto, keď sa pozriete na to, nedá sa sedieť na niekoľkých stoličkách. Tu sedíme, teraz napríklad sedím tu a sa s vami komunikujem a nesedím v Národnej rade, to by sme museli riešiť ešte celým mostom, aby sme dokázali aj túto reláciu spraviť. Na úvod myslím, že to veľmi stačilo. Ďakujem pekne za odpoveď. Pán Roman Ruik kandiduje za stranu Nový parlament. Ak mu chcete poslať SMS správu, označte tam aj kód BA11.
Tak ako v predchádzajúcich diskusiách, platia aj dnes pre účastníkov diskusie úplne rovnaké a demokratické pravidlá. Majú vymedzený rovnaký čas pre svoje vyjadrenia a mohli si pozvať aj rovnaký počet priaznivcov sem do auly Ekonomickej univerzity v Bratislave. To, ako budú s prideleným časom hospodáriť, je len na nich. A ak ho nevyužijú počas našich otázok, prepadne im. Počas diskusií samozrejme majú právo reagovať aj na iných účastníkov, iných kandidátov, avšak iba v normách slušného správania. To znamená, že sú povinní vyhýbať sa akýmkoľvek osobným invektívam, urážkam, osočovaniam, no a vulgárne slová sem za žiadnych okolností nepatria. Dámy a páni, pri televíznych obrazovkách určite viete z našich priamých prenosov a vedia to aj naši dnešní diskutujúci, že tieto pravidlá, ak nebudú rešpektovať, máme právo odobrať im slovo a dokonca prerušiť aj priamy prenos. Dámy a páni, skôr ako otvoríme našu dnešnú diskusiu, vyskúšajme si ju najprv na neostro, aj to sme si už zvykli pri našich iných priamých prenosoch. Ak dovolíte, jedna otázka mimo okruhov našich dnešných tém, mimo časomiery. Bratislavský kraj je často spájaný so symbolikou jedného zvieraťa, je to jeleň. Vidíme to aj priamo v erbe Bratislavského samosprávneho kraja. Spomenuli by ste si, v ktorej z pamiatok v Bratislavskom kraji sa nachádzal umierajúci jeleň v životnej veľkosti? Ja už len napoviem, že v súčasnosti ho nájdete v parku v Topolčiankách. Kto z vás, páni, dáma a páni? Pán predseda, nech sa páči. Tak jedného v životnej veľkosti máme v Malackách, ale viem, že taký umierajúci bol, myslím, v Stupave. To je správna odpoveď, bol to Stupavský kaštieľ. Ďakujem vám pekne. Poďme už teraz na aktuálne témy a už aj s časomierou. Podľa analýzy Ekonomickej univerzity, ktorá sa nazýva Mastercard Slovenské centra rozvoja, sa nachádzame na pôde Ekonomickej univerzity, to znamená táto vypracovala túto štúdiu. Bratislavský kraj je podľa tejto analýzy najrozvinutejším, avšak v indexe dynamiky rozvoja sa umiestnil až na 6. mieste. Čo je toho príčinou? Kto chce odpovedať ako prvý? Ak sa nebudete hlásiť, poďme z kraja, pán Blaško. Tak čo je toho príčinou? Príčinou môže byť veľa, a najmä to, že samotný Bratislavský samosprávny kraj je anachronický. To znamená, že na jednej strane je mesto, hlavné mesto Bratislava, a na druhej strane sú tri okresy, Senec, Pezinok, Malacky. Vývoj v týchto okrajových častiach je úplne iný ako v samotnom meste. To znamená, že táto rozličnosť môže viesť k týmto nesúrodým prvkom. Ale k tomu chcem aj povedať jednu vec. Samotný kraj, a nielen kraj, ale celé Slovensko, vedieme ekonomicky nesprávnou cestou. Môžem povedať, že tá správna cesta je cesta sociálnej a demokratickej kooperácie. Pri tejto príležitosti chcem aj povedať jedno meno, ktoré patrí do našich dejín. Je to meno Alexandra Dubčeka. Zajtra bude 21 rokov od tedy, čo zomre po tragickej nehode. Hovorím to tu preto, lebo čoraz menej si v médiách spomíname na toto meno. A tento človek bol nositeľom práve istej sociálno-demokratickej spoločnosti, ktorá mala istý aj vplyv na celkové zázemie a celkový rozvoj krajiny. Čiže ak by sme mali pokračovať v ďalšom vývoji, tak skutočne vo vývoji, kde bude kooperácia a rovnováha medzi sociálnou politikou a ekonomickou politikou. Ďakujeme pekne. Pán Anton Čulen. No, podľa môjho názoru to kľudne môže byť frustrácia. Naši ľudia pracujú 12-16 hodín denne, mnohí majú aj 2-3 zamestnania, neviem, ako to stíhajú. Pracujú za minimálnu mzdu, jednoducho z tejto mzdy nedokážu ani prežiť. Ale najhoršie na tom je, že my chceme, aby vydávali nejaké výkony, ale ako môžu vydávať výkony, keď ľudia sú unavení, nemajú čas ani na to, aby si oddychli. Možno aj preto by bolo treba prijať zákon na ochranu nedele. Ale teraz tejto téme sa nebudem venovať, chcem povedať iné. Naši ľudia pracujú vo veľmi ťažkých podmienkach. Sú to neľudské podmienky. Ľudia zomierajú v práci priamo na pracovisku, dostávajú infarkty, pretože ľudia, ktorí sú nad nimi, tak ich zotročujú. Mnohé firmy, ktoré sú na Slovensku, aj zamestnanci mnohými píšu, hovoria o tom, ako sú šikanovaní priamo na pracovisku. Prednedávnom, asi 2 mesiace dozadu, som čítal takú správu v médiách, že v Trenčíne vláda povolila nejakej ázijskej firme telesné tresty pre zamestnancov, a to len preto, lebo títo slúbili, že tam vytvoria niekoľko tisíc pracovných miest. Ja sa pýtam, za túto cenu to je?
Ľudia, chcete to takto trpeť? Ja si myslím, že treba obrovskú zmenu. Tu sú zákony, ktoré nikto nekontroluje. Máme napríklad aj orgány, ktoré majú kontrolovať prácu, ale nerobia to, robia to veľmi zle. Koľko stavebných firiem napríklad aj v Bratislave, ktoré boli, tak boli tam veľmi ťažké smrteľné úrazy. Ale nečudujte sa, keď robotníci, ktorí tam sú, pracujú 12 až 16 hodín denne, tak samozrejme, že padajú na tvár, padajú na ústa, zomierajú. Boli tam smrteľné úrazy, o ktorých sa veľakrát ľudia cez médiá ani nedozvedeli. A to je veľmi tragické. Tuto treba niečo zmeniť. Ďalšia vec je taká, že za akú mzdu robia Slováci. Viete, hľadal som si prácu pred niekoľkými rokmi a si predstavte, že keď som hľadal nejakú ponuku, tak tam bolo, že za 2 eurá na deň, na hodinu, pardon, 2 eurá na hodinu, 3 eurá na hodinu. Prednedávnom jeden známy mi poslal mail tiež, hľadá po toľkých rokoch, čo ja som hľadal prácu a znova je tam 2 eurá na hodinu, kde to žijeme. My chceme, aby občania Slovenska mali také isté podmienky aj pracovné, ako majú občania iných štátov, členských krajín Európskej únie. Napríklad takí učitelia v Rakúsku, v Nemecku zarábajú úplne iné cifry, ako je to u nás. My sme čo, gastarbeiteri vo vlastnej krajine? Toto treba zmeniť a ja si myslím, že tu ľudia musia urobiť nejakú zmenu. Teraz je čas na to. Ja si myslím, že nemali by voliť politické strany, ktoré majú za sebou škandály, ktoré privatizujú, kradnú, rozkradajú peniaze zo štátneho rozpočtu. Ak sa miliardy korún alebo eur momentálne teraz tratia každý rok zo štátneho rozpočtu a nevieme na to dôjsť, kde to zmizne. No keby som ja pracoval na nejakej funkcii a zmizlo by mi 10 000 eur, tak na druhý deň som v base. Tak ja si myslím, že toto je veľký problém. Ľudia sú frustrovaní a toto je dôvod, prečo sú frustrovaní a treba to zmeniť. A my sme tu preto, aby sme to zmenili. Len aj vy sa musíte rozhodnúť, komu dáte svoj hlas. Ďakujeme pekne. Nech sa páči, ak sa nebudete hlásiť, budeme pokračovať v tomto poradí. Pán predseda sa hlási, potom pán Dobrovodský, pán Frešo, nech sa páči. Ja dobre rozumiem kolegom, o čom hovoria, ale skúsim sa držať tej témy, ktorú máme. Čiže prečo dynamika je nižšia, možno ako v ostatných krajoch. Má to dve príčiny, ktorým asi každý porozumie, nielen tu v Bratislave, ale na Slovensku. Je to typické, lebo Bratislava je pólom rastu, to znamená ťahá aj ostatné regióny a myslím si, že v tomto prípade je to pomerne dobrá správa pre Slovensko, lebo znamená, že tam máme regióny, ktoré narastajú a ktoré sa rozvíjajú ďaleko, ďaleko prudšie. Ale popravde povedané, to, čo Bratislave chýba v tejto chvíli a na čom sa samozrejme na župe aj robí a treba robiť aj ďalej, sú veľké infraštrukturálne projekty. To znamená, Bratislava je infraštrukturálne poddimenzovaná. Preto ma mrzí, že práve zo strany vlády sa vždy odkladajú také stavby, ako je D4 alebo R7. Ja poviem len to, čo sme my urobili, lebo to je vždy dôležité. Bratislavská župa práve pre tieto dve stavby vyňala všetky možné byrokratické prekážky, ktoré k tomu stoja v ceste. V tomto prípade vždy sa tie dátumy posúvajú ďalej, hovorí sa o kríze. A v tomto ale chcem pokračovať ďalej, aby naozaj sme to pretlačili z dola práve tieto dve infraštrukturálne stavby. Veľmi podobne je to aj so železničnou dopravou. Ja len poviem, prečo tá D4 je tak strašne dôležitá, napríklad aj z tej dynamiky rastu, respektíve z toho, akým spôsobom ťahá hospodárstvo. No tak preto, lebo sa tam urobí ďalšie napojenie smerom na Rakúsko. A povedzme si to úplne otvorene, ak tu má byť, a slovenská ekonomika je exportná, Bratislava takisto je zdrojom exportu, no tak ak tu má byť napojenie, tak nech je napojenie na tie prosperujúce trhy. Čiže infraštruktúra. A druhá oblasť, tá už tu bola spomenutá, to je vzdelanie. To znamená vzdelávanie ľudí, aby boli vzdelaní ľudia, aby proste mohli ťahať zasa to hospodárstvo. To prirovnanie práve s tými platmi učiteľov je totálne presné. Preto my sme motivovali našich riaditeľov, aby práve platy učiteľov hľadali na ne rezervy a ich postupne zvyšovali. Ale realita je taká, že sme limitovaní tým, čo nám socialistická vláda v skutočnosti pošle. V tom je župa limitovaná, ale dávame tam o mnoho viac, ako ho dostávame od vlády. Ďakujem pekne. Áno. Pán Dobrovodský, ešte pán Ondriáš sa hlásil a pani Flašiková-Beňová. Dajme si takto poradie, nech sa páči. Ja som chcel len jednu vec, ako tá otázka bola za Bratislavský samosprávny kraj, že jak to vyzerá proste. Podľa mňa je to dosť také skreslenie to vyzerá, pretože keď si zoberieme napríklad pod Bratislavský samosprávny kraj patrí aj Báhoň. A Trnavský samosprávny kraj je napríklad Cífer. A vidíme tam nejaký rozdiel, že extra rozdiel, že Bratislavský je jak bohatý a tak ďalej a Trnavský je neviem koľký teraz. Čiže toto sú tie rozdiely. Preto by som povedal skôr Bratislava ako mesto, že je najbohatší región. To sa nedá povedať na celý Bratislavský samosprávny kraj. My hovoríme o tom, že ten index dynamiky klesol a že čo je jeho príčinou a ako vlastne to zlepšovať. Nielen o Bratislave ako také, ale Bratislavský samosprávny kraj.
Áno, tak ja som iba chcel porovnať ako ten rozdiel. Ďakujeme pekne. Pani Monika Flašiková. Ďakujem veľmi pekne. No, ja trochu na to naviažem. Musím povedať, že ten zásadný problém je v tom, že Bratislavský samosprávny kraj, jeho úrad nedostatočne využíva tie možnosti, ktoré má. Dá sa to vidieť na využívaní operačného programu Bratislavský kraj, kde bolo využitých možno 50% na Bratislavskú integrovanú dopravu a na ďalšie projekty, ktoré sme mali. Je to trošku spôsobené aj tým, že je to taká politická rivalita medzi predsedom Bratislavského samosprávneho kraja a primátorom Bratislavy v tých oblastiach, ktoré by mohli dokázať riešiť spolu. A to je dokola opakovaná téma opravy výtlkov a vôbec cestnej infraštruktúry. A vo všeobecnosti treba povedať, že napriek tomu, že väčšina volebného obdobia, ktoré končí pána Freša, bolo volebné obdobie, keď bola vaša vláda, respektíve vláda pravicových strán, tak nedokázal využiť ani kontakt na svoju vlastnú vládu, aby využil možnosti a aby táto vláda investovala do Bratislavského kraja. A preto ja sa veľmi teším, že práve pri príprave viacročného finančného rámca pôjde teraz 1 miliarda eur práve na riešenie cestnej infraštruktúry a dopravnej infraštruktúry do Bratislavského samosprávneho kraja. Som veľmi rada a dúfam, že sa tešia všetci Bratislavčania a obyvatelia Bratislavského samosprávneho kraja, ktorých je tu viac ako 614 tisíc, že sa začnú riešiť práve veľké dopravné projekty, ako je D4, ako je R7, ktoré nevyhnutne potrebujeme v našom kraji. Tieto riešenia nie sú ani pravicové, ani ľavicové. Tieto riešenia potrebujú obyvatelia tohto kraja. Ďakujeme. Sa nám to rozbehlo, pán Ondriáš, pán Krajcer a pán Rohík. A potom pán Paška, takže. Nech sa páči, pán Ondriáš. Áno, ďakujem. V podstate to, že sa dynamicky nerozvíjame, to je výsledok toho, že kapitalizmus na Slovensku sa vyčerpal. On sa vyčerpal aj vo svete, kde tej hrubé domácej produkcie sú 1-2% ročne. A vrátim sa na Slovensko. Po prevráte 1989, čo prvé sa urobilo? 10 rokov sa raboval socializmus, sa predávali majetky za socializmus za 600 miliard korún. To sa robilo 10 rokov. My sme si z toho žili a životná úroveň sa nezvyšovala. Potom nastalo, že sme si začali požičiavať dlh Slovenska, neviem, 68 miliard dolárov v súčasnosti. A čo sme urobili na Slovensku, čo je ako tragédia, zločin, sme si zničili vedecko-technickú základňu. Ja prečítam, aby som bol presný, počet pracovníkov vedy a výskumu za posledných 24 rokov socializmu stúpol o 42 tisíc, za 18 rokov kapitalizmu klesol o 42 tisíc. Dneska aj Slovenská akadémia vied, odkiaľ som živorí, rezortné výskumné ústavy padli a my nemáme vlastné technológie, vlastné inovácie. Čo robíme? Prosíme investorov, aby sem prišli, aby nás kolonizovali a my budeme na nich robiť a investori alebo zahraniční kolonizátori rozhodujú, akú máme životnú úroveň. Ďakujem. Pán Krajcer. Tá otázka, ktorú ste položili, je úplne na mieste. Ja som to spomínal v úvode. Tento kraj nevyužíva dostatočne svoj potenciál. A teší ma, že aj pán Frešo priznal, že dôvodom je aj to, že sa nespúšťajú nové a veľké projekty. Dodám ale, že je to aj chyba župy. Že neprichádza, neiniciuje. Samozrejme, nie vždy to je v plnej kompetencii, ale môže byť iniciátorom niektorých projektov. No a ja pridám ešte ďalší dôvod a možno otvorím tak trošku takú pandorínu skrinku na Slovensku. A tá sa bezprostredne týka aj týchto predvolebných diskusí. Na Slovensku je takým zvykom, že politici pred voľbami nasľubujú, potom prejde príslušné funkčné obdobie, odpočty sa neurobia a sľuby sa nesplnia. Chcem možno pripomenúť, a pán Frešo odpustí, ale v 2009. uspel on, tak musím pripomenúť jeho sľuby a vyhodnotiť, či sa splnili alebo nie. Sú to sľuby, ktoré boli na billboardoch, čiže boli to tie zásadné. Prvý, chcem školy na úrovni. A vy? Všetci ich chceme. Sú na vyššej úrovni. Ďalší sľub. Chcem športoviská pre všetkých. A vy? Kto by nechcel? Ja tiež. Ale sú. No a tretí, otázky, tak dajte chcem odpovede, prosím, lepšie aby to bolo jasné. Cesty.
Som zvedavý, kto tu v tejto miestnosti by povedal, že máme v Bratislavskom kraji lepšie cesty. Ja určite nie. A teraz. Ja tiež kandidujem a tiež som dal jeden verejný prísľub. To je ten, že ak uspejem, vzdám sa funkcie poslanca Národnej rady, pretože som presvedčený, že tak ako dnes tu nesedíme na viacerých stoličkách, ani vo výkonnej funkcii sa nedá sedieť na viacerých stoličkách. A pridám dnes ešte niečo, pretože môže sa to stať, že politik niečo slúbi a slúb nesplní. Ale myslím si, že mohlo by už začať platiť aj také, že keď sa slúby nesplnia, tak politik vyvodí zodpovednosť. A ja chcem dať dnes ďalší verejný prísľub, že keď nesplním to, čo o chvíľočku prečítam, tak sa verejne zaväzujem, že nebudem v budúcnosti kandidovať na žiadnu verejnú funkciu. A teraz, zaväzujem sa, a súvisí to s tým rozvojom Bratislavského samosprávneho kraja, a sú to oblasti, ktoré ten kraj môžu niekam posunúť. Takže zaväzujem sa poprvé, že naštartujem obnovu významných pamiatok v kraji, a to aj s pomocou nezamestnaných, tak, ako som to urobil ako minister kultúry na Slovenských hradoch. Po druhé, zaväzujem sa, že župa po dohode s primátorom prispeje každoročne, a nie pod nátlakom, na opravu výtlkov aj na území mesta. Po tretie, župan nevie zvýšiť dôchodky, ale zaväzujem sa, že znížim dôchodcom náklady na ich život a zvýšim tak ich šance na dôstojnú starobu. Po štvrté, zaväzujem sa, že župa ponúkne aj finančnú spoluúčasť na projekte nosného dopravného kolajového systému, k tomu sa dostaneme, v Bratislavskom kraji. Môže to byť konkrétne aj v prípade tunela pod Karadžičovou ulicou. Po piate, zaväzujem sa, že zabezpečím transparentné verejné obstarávanie a zruším tak fiktívne havárie v prospech schránkových firiem. Toto je dohoda, ktorú ja ponúkam občanom a ktorú som pripravený splniť. Ja som ešte počul jeden váš záväzok. Že ak neúspiete v prvom kole, tak podporíte súčasného predsedu samosprávneho kraja. To platí tiež? Platí to ešte stále? Ak pán Frešo vysvetlí a keď mu položíte túto otázku, ako to bolo s tými haváriami. To som povedal predtým. Rozumiem, ďakujem pekne. A samozrejme, že na tú otázku sa budeme pýtať. Kto bol ďalší na rade? Pán Ondriáš. Ja som už hovoril, ale môžem... Pardon, vidíte úplne... Nech sa páči, pán Ruhík. Pán Ruhík. Dobre, dynamika. Ste vyzerali, že chcete odpovedať, pán Ruhík. Dynamika. Proste dneska, keď vidíme, tak vlastne dynamiku majú akurát kandidáti, a to svojou volebnou kampaňou, ktorú už vlastne riešia ďaleko skorej, než vôbec to zákon ukladá a umožňuje. To znamená, 17 dní pred voľbami a 2 dní má skončiť ako moratórium. Absolútne to nefunguje. V tomto dynamiku vidím. Samosprávny kraj ako dynamika dneska v čom upadá. Zoberme si, spomínal som to už v úvode, ťažko sa dá sedieť na viacerých stoločkách, nedá sa proste riadiť spoločnosť. Keď niekto chce niečo riadiť, tak tam musí byť, musí poznať svojich pracovníkov, musí im dávať ráno nejaké príkazy, musí ich potom vedieť kontrolovať, toto nefunguje. Proste nefunguje samosprávny kraj, ako by mal fungovať. Keď zoberieme pohľad dynamiky ďalej, tak základ je, že naozaj 4 roky sme nič nepočuli okrem škandálov, respektíve aj to sa dovedzujeme len cez novinárov, ktorých sa to priamo dotýka, ako je napríklad dôchodcovia v Rači, ako sú napríklad havári, ako sa to spomínalo 11 miliónov, vybratné cez len spoločnosti, ktoré sú trvalo. Ak sa spýtam na jednu vec tej dynamiky, keď takto šafaríme cudzými peniazmi, teda respektíve našimi, lebo sú to podielové dane, ktoré dostáva a dane z motorových vozidiel, samosprávny kraj, tak si zoberme jednu vec. Ako môže niekto povedať, že havariát za 200 tisíc? Čo sme, atomovku sme opravovali, alebo čo sme robili za 200 tisíc? Hej, za 200 tisíc jedna havária? Však keby sme zobrali, že by sme si spravili verejnoprospešné služby, keby sa zobrali, že máme nejaké verejnoprospešné služby, kde máme vlastnú údržbu. Teda, pýtate sa niekoho konkrétneho? Nie, ja hovorím aj zároveň, aj na tú otázku si chcem aj odpovedať. Lebo proste funguje to napríklad v iných mestách, to znamená, že majú verejnoprospešné služby, ktoré sa starajú vlastne o to mesto. A dneska, dajme tomu, samosprávny kraj nemá vlastné verejnoprospešné služby,
ale zadáva to iným. To znamená, čo treba spraviť? Zásadne šetriť peniaze na tom, že budem riešiť náklady, to znamená, aby boli čo najnižšie, haváriu si odstraním vo vlastnej režii a investície, to znamená väčšieho charakteru havárie, urobím normálne verejnú súťaž, tak ako sa má podľa zákona. Toto nefunguje. Tak sa vôbec nedá čudovať, že proste to asi pánovi predsedovi dneska uniká, že vlastne čo sa tam deje a robia to za ňo asi úradníci, keď tam nie. Ďakujeme pekne. Pán Paška sa ešte nevyjadril, nech sa páči. Ja sa ospravím, ak som sa stal precitlivý na politickú kultúru, ale mám taký pocit, že ak som dobre rozumel, Daniel, povedali ste, že mandát z strany Slobody a Solidarita, na ktorom teraz ste v parlamente, ponúkate voličom za predpokladu, že budete zvolení do župy. Ale to znamená, že oznamujete voličom Slobody a Solidarita, že im vrátite tento mandát iba v tom prípade, ak vás zvolia za župana. Áno. A to, keby sme uplatnili, povedal by som takéto tú filozofiu, ako pán štátny prokurátor Ištván v Českej republike, tak možno by to hodnotil aj ako obchodovanie s tým mandátom, alebo možno niečo horšie. Ja len kvôli tomu, aby sme si uvedomili citlivo proste tie vyhlásenia, ktoré robíme. Toto je humoristická relácia, sa chcem opýtať. Paška, máte možnosť, a myslím, že by to bolo aj férové, keby ste povedali. Ja vás musím sklamať, tu nerobíme konkurs na moderátorov. Naozaj poďme k témam. Pán Paška. Naša otázka, pán Paška, smerovala k problému prejdem na tú ďalšiu tému, Bratislavského kraja, je najrozvinutejším, ale nemá snažiť posúvať kultúru dopredu a nie povedal by som si zvykať na stále horšie a tvrdšie, povedal by som metódy smerom na východ. No, čo sa týka dynamiky, pán Frešo povedal, že áno, disharmónia medzi rozhodovaním vlády a samosprávneho kraja. Konkrétne, železničná stanica filiálka zrazu po nastúpenej vlády sa stala nerealizovateľným projektom. Je pravda, že tam je aj problém technický z Bruselu, pretože Brusel nechcel poskytnúť finančné prostriedky na takýto rozsah tejto stanice, ale to spomalilo vývoj v Bratislave, ekonomický rozvoj v Bratislave, pretože už dneska by sa možno stávalo, boli by tu nové pracovné miesta, veľa by sa proste investovalo. Ďalší problém, ktorý vidím, je to, čo povedala pani Flašiková, že naozaj európske fondy sa nečerpajú tak, ako sa mohli, konkrétne opravy ciest. Ale to je problém, zase povedal by som tak trocha aj v takej tej našom prístupe diletantskom, pretože v iných krajinách vedia, že treba modernizovať cesty, neopravovať. Na modernizáciu ciest dostávajú európske finančné zdroje, na opravy nedostávajú. Ak by sme nazvali správne to, čo chceme robiť, a ešte tie cesty nielen opravili, aj troška vylepšili, tak finančné zdroje z Európskej únie sú k dispozícii. Takže povedal by som, je to taká súhra, povedal by som, nedobrých, nekonceptných riešení. A pridal by som ešte jednu ďalšiu tému, ktorá možno, a myslím, že stojí za uváženie, chýbajúci plán regionálneho rozvoja regiónu. Nám vôbec chýba národohospodárska politika v Slovenskej republike. To, čo si Brusel už dávno vytýčil a každých niekoľko rokov inovuje, to znamená, že chceme takéto ciele dosiahnuť, nielen ekonomické ciele, čo týka životnej úrovne, ale povedal by som v energetike, čo chceme dosiahnuť, v životnom prostredí, čo chceme vo vzdelanosti dosiahnuť, to chýba aj regiónu, to chýba aj Slovenskej republike, a keďže to nemáme, tak neviem, povedal by som, moderovať investorov, ktorí majú záujem prísť do Bratislavy, ale neviem povedať áno alebo nie, berieme všetkých a niektorí nie sú vhodní pre Bratislavu. Takže to, čo nám chýba, stavovi, ale to vyplýva je otázka, ktorá možno je správne namierená na europoslanca, hovorí sa, je to taká teória tých, ktorí sedia v europarlamente, že to je vhodné a dokonca výhodné, ak majú takúto pozíciu, lebo môžu pomôcť smerovať eurofondy, pomôcť tomu, aby prišli európske peniaze. Mohli by ste byť teda konkrétnejší, ak zdieľate túto teóriu, je to ja naozaj pravda? Ja by som to nezjednodušoval na eurofondy. Samozrejme, eurofondy sú problémom technickým. To, že Slovenská republika nevie čerpať eurofondy, to je realita. Aj preto žiadala teraz slovenská vláda o predĺženie o jeden rok, aby mohla dlhšie čerpať eurofondy, pretože nebola schopná ich vyčerpať. To znamená, to je všeobecne známe, ale my by sme mali mať, aj povedal by som, lepší kontakt medzi tým, aké politiky pripravuje Európska únia pre regióny. Konkrétne poviem, na poslednej októbrovej schôdzi som predniesol návrh nového nástroja Európskej únie, ktorý by mal pomôcť financovať regionálny rozvoj, ktorý by nešiel cez vlády. Pretože tak ako na Slovensku, aj v iných regiónoch sú problémy s tým, že regióny potrebujú finančné prostriedky na konkrétne projekty a nevedia presadiť, povedal by som, aby im vláda odsúhlasila tie projekty. Takže ak chceme rozvíjať regióny, je treba mať cestu, nové nástroje na získavanie týchto finančných prostriedkov a treba skutočne za to zabojovať.
To znamená, ak hovoríme o tom, že v tom Európskom parlamente, pretože naozaj Európsky parlament je nástrojom Európskej únie, kde sa tá politika formuje, tak tam je potrebné byť aktívny a tak, ako si vedia presadiť svoje záujmy, napríklad Baltský región alebo Stredomorský región, tak by sme si mali naše regióny, ktoré tu máme, vedieť zadefinovať tieto priority a presadzovať ich a využiť na to finančné prostriedky, ktoré sú z Európskej únie. To znamená, nehovoríme iba o fondoch, hovoríme o politikách, ktoré sú podporované zo strany Európskej únie voči konkrétnym regiónom, voči konkrétnym územiam a v prospech určitých aktivít. Ďakujem pekne. Pani Beňová? Ešte technická poznámka, pán Krajcer, áno. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Veľmi krátko doplním to, čo povedal pán kolega Paška, pretože on povedal to gro toho, v čom je dôležité, aby Bratislavský samosprávny kraj konečne užíval na nejaké patetické vystúpenia a poprosila by som aj kolegov. Poslanci za novú väčšinu takisto kandidujú za poslancov Bratislavského samosprávneho kraja, tak sa teraz netvárme, že jeden mandát budete mať všetci, dobre? A takisto poprosím, že SDKUD podporuje pána Mikolašika ako poslanca Európskeho parlamentu v Žilinskom kraji na župana. Dobre? Aby sme si len povedali pravdu, ako to je, a aby sme sa netvárili, že Bratislavský samosprávny kraj má byť v tomto nejakou výnimkou, lebo takto to je. A budem teraz pokračovať. Nie je možné, aby sme v budúcnosti zlepšili životnú úroveň v našom kraji bez toho, že nezačneme aj my využívať peniaze z Európskej únie. My sme 10 rokov trpezlivo čakali na to, že sa odstraňovali regionálne rozdiely v stredoslovenských a východoslovenských krajoch. Teraz prišiel čas pre Bratislavský samosprávny kraj a teraz potrebujeme tieto peniaze my, pretože náš kraj schátral za tých 10 rokov. Tie peniaze, ktoré sme mali v operačnom programe Bratislavský kraj, nedokázal úrad Bratislavského samosprávneho kraja využiť v plnom rozsahu a teraz je čas aj pre nás. Ďakujem pekne. Pán Krajcer. Oceňujem humor pána Pašku, ale teraz celkom vážne. A už aj reakcia na pani Flašíkovú. Ak si pán Paška a pani Flašíková vedia predstaviť, že sa dá župa riadiť z Bruselu, tak buď sú kúzelníci, alebo sa vedia pohybovať v čase. Ja som bol ministrom. Nedá sa exekutívna výkonná funkcia spájať s nejakou ďalšou, pokiaľ ju chceme robiť naplno. To jednoducho nejde. Neporovnávajme poslanecké pozície, kde v prípade zastupiteľstva, či už mestského alebo župného, zasadá raz za mesiac tento orgán, ale výkonnú exekutívnu funkciu. Spájať s Európskym parlamentom alebo so Slovenským parlamentom jednoducho nejde, pokiaľ sa tá práca má robiť naplno. Pán Čulen, nech sa páči. Ďakujem vám za slovo. Ja si myslím, že sme troška odbočili od témy, máme riešiť krízu, tak ja osobne by som chcel sa vrátiť do tejto témy, lebo ja si myslím, že ozaj mnohí občania, milióny občanov majú troška iné problémy, aj keď možno, že v tom Bratislavskom kraji není až toľko obyvateľov, ale predsa len aj tu sú ľudia, ktorí majú obrovské problémy. A ja si myslím, že my sme došli tiež s určitou víziou, aby sme ľuďom ponúkli napríklad aj to, aby mohli mať prácu, ale aby aj Slovensko z toho malo nejakú prosperitu. Ja osobne som o tom presvedčený, že by sme mali začať zakladať na Slovensku farmy. Kedy si každá dedina, na každej dedine bolo tzv. To jednotné roľnícke družstvo a dneska ľudia neobrábajú pôdu, naša pôda chátra je zarastená zelinou. Ak by sme znova začali zakladať na dedinách farmy a týchto ľudí podporovali, tak vznikli by tisíce nových pracovných miest. Ľudia by mohli znova dorábať maso, meso, teda hydinu, bravčové meso, pestovať tam obilniny a iné potrebné suroviny, ktoré sú dobré pre nás, aby sme my z toho mali určitú prosperitu a nedovážali tieto produkty zo zahraničia za drahé peniaze. Mali by sme vlastné mlieko, znova by sme boli sebestační a tie potraviny by boli zdravé. Tak ja si myslím, že mali by sme toto riešiť. Toto je, čo ľuďom dá prácu, čo im dá jesť. My potrebujeme jesť a potrebujeme mať aj nejaké peniaze. Samozrejme, že ľudia nemôžu žiť z 200, 300 alebo 450 eur na mesiac. Mne sa veľmi páčilo, že Konfederácia odborových zväzov vypočítala, že ľudia, štvorčlená rodina na Slovensku by mala mať minimálny plat 1600 eur. Hej? A my by sme sa tým priblížili aj Európskej únii, pretože ak robotník, ktorý na tej istej pracovnej pozícii v Rakúsku robí len, dajme tomu, 37 hodín týždenne, na Slovensku to je možno aj okolo 70 hodín týždenne,
a ten má plat mesačne okolo 2500 eur. Pán člen, nerad vám skáčem do reči. Patrí toto, alebo ste si istí, že to patrí do kompetencie vyššieho územného celku, zakladanie fariem, roľnických družstiev, čokoľvek ďalej? Výška platov, výška toho, ako by mali vyzerať. Skúsme sa vrátiť ku kompetenciám vyšších územných celkov a toho, čo by ste urobili, ak by ste mali tú možnosť ovplyvniť politiku vyššieho územného celku. Nech sa páči. No, ja si myslím, že župan sa má starať aj o to, v akej životnej situácii žijú tí ľudia. Viete, je tam aj to zdravotníctvo, je tam školstvo a je tam aj tá sociálna oblasť. A toto predsa patrí do sociálnej oblasti, tak ja neviem, že prečo sa ma pýtate takúto otázku, ale idem ešte ďalej. Dobre, takže hovoril som o nových pracovných príležitostiach, ktoré by vznikali tým, že by vznikli na dedinách malé farmy, ľudia by dostali prácu. Ďalšia vec, ľudia by dostali prácu aj tým, podľa môjho názoru, prišli na Slovensko supermarkety, ktoré zrujnovali mnohých tých drobno podnikateľov, ktorí mali obchody aj u nás v mestách, sme to poznali, že pod panelákom bol nejaký obchod, kde si ľudia mohli v tej večierke kúpiť chlieb, máslo. A práve tieto supermarkety zlikvidovali túto konkurenciu. Ak by sme prijali zákon na ochranu nedele, tak znova, ja som o to presvedčený, že by vzniklo niekoľko tisíc pracovných miest, pretože supermarkety by museli byť, dajme tomu, že od soboty o 16. hodine zavreté, boli by zavreté cez nedele a boli by zavreté aj cez sviatky, tak ľudia by jednoducho znova mali tú príležitosť otvoriť si tieto drobné podniky a takýmto spôsobom podnikať. Rozumiem, ale vyšší územný celok takýto zákon prijať nemôže, pán Čulen. To je ja nehovorím, že vyšší územný celok má prijať takýto zákon, tak ale treba, aby hovoríte? O tom župan rozprával, veď tí ľudia bývajú v župe. To je môj názor. Takže vy by ste o tom rozprávali a ľudia určite by som o tom veľa rozprával. To je jedna vec. Okay. Ďakujem pekne. Skončili ste? A chcel som ešte jednu vec dodať. Dokončite. Kolega vás len navigoval k tomu, aby ľudia, ktorí teraz sedia aj pri televíznych obrazovkách, počuli, že viete, čo by ste riešili, ako? Hovoríme o kríze, hovoríme aj o tom, ako ľudia žijú. Je to tá sociálna oblasť, je veľmi dôležitá. Toto ľudia vnímajú. Ja mám taký dojem, že my tu teraz hovoríme o problémoch multimilionárov a na druhej strane o problémoch jednoduchých chudobných ľudí, ktorí žijú ako žobráci. Ale nie... Tá debata sa nesie asi v takomto duchu. Ale ja chcem hovoriť o tom, že treba dať prácu ľuďom. A ja si myslím, že aj tieto dva návrhy, ktoré som tu povedal, tak je o tom, aby ľudia dostali prácu. Ďakujem. Ďakujeme pekne. Pán Rujík sa hlásil. Ja by som odbočil teraz od pána Čulenia, lebo v podstate toto máme na programe ďalej, aby sme hovorili o zamestnanosti. Ja by som sa vrátil ešte k inej časti tej dynamiky, že vlastne prečo to nie, lebo tu už spomínali niektorí ľudia, že áno, je to problém politický, to znamená, niekto sedí v parlamente, niekto sedí za predsedu samosprávneho kraju a niekto sedí na magistráte, hej, alebo v iných mestách vždy má nejaké politické tričko. Prosím vás pekne, ale všetci, teraz nielen tí, čo my tu sedíme, uvedomme si, robíme to pre ľudí, to znamená, zahoďme tie politické trička, keď niečo ideme riešiť. Proste, keď chceme riešiť dopravu, to znamená, musí tá vúcka spolupracovať s tým hlavným mestom aj s tým primátorom. A nielen s ním, aj s ďalšími starostami, to znamená, tie problémy sú v Malackách, to je všade. Zahoďme tie politické trička, ale všetci do jedného. A potom môže ísť aj dynamika dopredu. Ďakujem pekne. Pán Blaško, prosím, zostaňme v téme. Tak ja by som to chcel doplniť asi takto, že chcel by som sa na tento problém pozrieť z celoslovenského hľadiska. A to tak, že tu sa nám už hádajú poslanci a europoslanci, kto bude z nich župan alebo nebude. Ja poviem to tak, kandidujem preto ako nezávislý kandidát, aby som bol posledný predseda Bratislavského samosprávneho kraja. A prečo? Pretože chcem presadzovať reformu a to tak, aby ten zákon z roku 2001 sa zmenil v tom, že budú len tri kraje. Tri kraje. Západ, stred, východ. Tieto tri kraje budú mať po 50 poslancov. Nie dokopy 450, ako má všetkých 8, ale iba po 50. Znížia sa tým náklady na prevádzku samosprávnych krajov z hľadiska poslancov a nebudú volení predsedovia samosprávnych krajov, ale budú volení len spomedzi týchto poslancov na jeden rok, vždy z iného volebného obdobia. Budú kandidovať nezávislí kandidáti, aj stranicky, vo viacmandátových, minimálne štvormiestných obvodoch alebo 5-6 miestnych, podľa toho, aký bude kraj. Bratislava bude mať štatút, aký má hlavné mesto, ale bude súčasťou kraja Západ, takže bude v kooperácii s ostatnými krajmi, čo bude mať veľkú výhodu, a to z toho dôvodu. Bude môcť čerpať eurofondy v oveľa väčšej miere ako doteraz, pretože práve z toho, že je až príliš bohatá Bratislava, tak nemôže čerpať. Ale na to trpí Senec, Pezinok, Malacky, kde je bieda. Včera som chodil ešte v noci, robil som kampaň, lepil som plagáty,
čo asi ostatní kandidáti nerobili, pretože týmito rukami som to lepil tak, ako učni, ktorí musia pracovať, tak som si to aj ja odmakal. A najväčšia výhoda celého tohto všetkého bude, že poslanci Národnej rady nebudú môcť kandidovať do krajských zastupiteľstiev, tak to znamená ani europoslanci, ani poslanci, ani štátni tajomníci, čo máme teraz, ani ministri a tak ďalej. Môžu kandidovať poslanci miestnych zastupiteľstiev, ale mimo primátorov a starostov. A to preto, lebo sú rôzne problémy a hovorí župan, že on je, pre neho je dobré, že je poslancom parlamentu, že môže presadzovať zákony. Ale ja chcem presadiť potom ako posledný predseda Bratislavského samosprávneho kraja to, aby kraje mali zákonodárnu iniciatívu. To znamená, dneska má 15 poslancov, výbor, vláda. To znamená, kraje budú mať zákonodárnu iniciatívu prostredníctvom výboru, ktorý predložia do Národnej rady. A všetky tie problémy, ktoré sú tu v dole v Národnej rade, títo poslanci, 26 poslancov odhlasuje, predloží Národnej rade a bude sa to baviť o tom. To znamená taký malý švajčiarsky model priamej demokracie, že jednoducho nech to ide z dola. Asi toľko na začiatok. Ja sa vás ale opýtam. Uchádzať sa o volené funkcie, to je ústavné právo. Ako by ste to zmenili? Chceli by ste teda meniť ústavu? Z pozície vyššieho územného celku? Treba zmeniť zákon o vyšších územných celkoch. To znamená, keď za Mečiara urobili 8 krajov, tak na základe za prvej Dzurindovej vlády urobili vyššie územné celky a celú túto samosprávu. Treba to urobiť zákonom a to znamená, aj keby som sa nestal predsedom, ale budem o to bojovať a budem v druhom kole bojovať o to, ak ma ľudia zvolia, možno s jedným z kandidátov z pravice, tak v každom prípade budem bojovať za to, aby sa to zmenilo či už na úrovni Národnej rady, alebo ústavnou cestou, či už v roku 2016 alebo 2020. Ale ešte jednu vec chcem dopovedať. Hovorí sa tu o šetrení. Pán minister Kaliňák ide šetriť v rámci nového volebného zákona, aby v okrskových komisiách nemohli byť zaplatení ľudia z malých strán, ktoré predtým nezískali 3%. Ide ušetriť 1,2 milióna. Ja hovorím, toto posledné volebné obdobie predĺžime na 5,5 roka a bude ďalšie voľby budú súbežne v ten istý deň, ako sú voľby do Európskeho parlamentu. Nepríde 15, možno príde 30% ľudí a ušetríme oveľa viac peňazí, ako ušetrí minister Kaliňák. Ďakujem pekne. Pán Frešo, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. No, dotknem sa tých vecí, ktoré súvisia s programom a hlavne s čerpaním eurofondov. Za éry pani Flašíkovej to bolo čerpanie niekde okolo 5%, takže veľmi málo. V tejto chvíli máme zazmluvených v rámci OPBK 80% a už sme čerpali 50%. Nikto nesignalizuje, tam sú kolegovia z úradu, nikto nesignalizuje, že by sme nevyčerpali celý tento program. Keď to rozmeníme na drobné, no tak sme postavili cyklomost po 70 rokoch. To znamená, to, čo sa nepodarilo, to, čo leželo niekde v šuplíku, postavili sme to my. Pardon, trošku. Ja sa snažím pozerať sa vám do očí, že či to dokážete povedať aj do očí. Nie, neskážme si dobre, do očí. Neudelili sme vám slovo, pani Flašíková. Nie, neskážme si do očí, vážne. No skúste. Tak sa mi zdá. Poprosím jednotlivo. Je mi to také nepríjemné, taký nejaký. Nepokúšajte sa jeden druhého hypnotizovať, to myslím v tejto diskusii naozaj nepomôže. Pán Frešo, nech sa páči. Takže poprosím, aby sa využil čas. Čiže postavili sme cyklomost, to je z európskych peňazí. Samozrejme, môžete sa prísť pozrieť, po 67 rokoch stojí v Devinskej Novej Vsi a samozrejme vedie do Šlozofu, je tam takže z európskych peňazí. Takisto z európskych peňazí je veľmi pripravený most Angarn, bol už dávno poklepaný, už je to vyše 10 rokov a tento most takisto cez rieku Moravu ideme stavať. Integrovaná doprava, aj za vašej éry, pani Flašíková, sa míňali 100 000 eur na rôzne štúdie, neurobilo sa nič. Dnes integrovaná doprava normálne existuje, dnes je normálne v Bratislave a na Záhorí je to tak, stačí si kúpiť lístok, treba vysadnúť z limuzíny, z luxusného auta, treba normálne ísť integrovanou dopravou. Je to holý fakt. V spolupráci s vládou. Máme vážny problém s 8-ročnými gymnáziami. Práve za tej spolupráce s tou bývalou vládou sme presadili, že sa ten drakonický zákon, ktorý likvidoval 8-ročné gymnázia tu v Bratislave, odsunul zasa o ďalšie 3 roky. Teraz máme žiadosť u vášho ministra, ktorý to plne ignoruje, aby 8-ročné gymnázia nelikvidoval, aby znova ďalej proste pokračoval v tom, že tu rešpektoval, že tu je tradícia v Bratislave 8-ročných gymnázií. To je všetko, to sú veci, ktoré smerujú potom k mladým rodinám.
Takisto to, čo sa týka toho, že sme podporili škôlky v našom území medzi našich starostov a primátorov a chceme do 3 rokov reálne zariadiť, aby žiadne dieťa nebolo odmietnuté z kapacitných dôvodov. Takisto v rámci integrovanej dopravy pre seniorov robíme to, že udržiavame tie zľavy, ktoré tam boli. To znamená, zápasíme za to, keď im už nemôžeme reálne pridať dôchodky, to je vec vašej vlády. A ak tak chceme, aby sme im tieto zľavy normálne udržiavali, a Bratislavská župa tieto zľavy udržiava a takisto zľavy na kultúrne podujatia. Takisto im organizujeme rôzne seniorské olympiády, aby sme tých ľudí čo najdlhšie udržali v aktivite. A ja naozaj chcem využiť to, pani Flašiková, že vy ste boli 4 roky vo vedení župy a skutočne teda nič z toho, čo som tu vymenoval, nemôžete teda povedať, že ste urobili. Jediné, čo po vás zostalo podpísané, 10 miliónové zmenky, ktoré ste podpísali deň pred môjim nástupom proti zákone. A to teda poviem úplne otvorene, to je obrovská, obrovská hanba. Takže hovoriť o tom, jak sa eurofondy čerpajú, ja som tu práve dokázal, že čo sa čerpá. A ešte k tomu vzťahu s mestom. Veď mesto, to znamená napríklad Starý most, ktorý sa opravuje, všetky povolenia sme podpisovali my na župe. Podpisovali sme ich totálne expresie, tam sedí starostka Rosova, vie o tom. Takisto primátor Vtáštik ďakoval, len musel vás z politických dôvodov umiestniť na tú svoju tlačovú konferenciu. Ja som s ním telefonoval, pýtal som sa ho, že prečo to robí. Že ste sa tam vnúcovali. Nevnúcovali, ja som sa pýtal, prečo mi ďakuje cez televíziu, keď skutočnosti sme sa na tom podielali. Však hovorme si normálne pravdu. A treba povedať úplne popravde, že tá spolupráca s tým mestom naozaj z tých triček išla dole. To je aj ten 1 000 000 eur, ktorý sme dali na tie výtoky a dali sme ho úplne expresne. A realita je taká, že znova stalo sa to prvýkrát. Nikdy za vašej éry sa to nestalo, až za našej éry. A ja sa držím jedného, čo tu kolegovia z jednej strany, ktorá sa nepridala k našej koalícii, hovoria, že podľa skutkov rozoznám, kto ako koná. Tak ja som tie skutky vymenoval a nech sa páči, páni kolegovia, môžete sa venovať tuto, hlavne vy dvaja, ďalšie slovo. Dobre, takže ak dovolíte, teraz zareagujem ja. Ďakujem veľmi pekne, pán Bielik. Technická poznámka. Pán Dobrovodský sa hlásil. Technická poznámka pani Beňová. Technická poznámka, pán Krajcer, potom pán Dobrovodský v riadnom poradí. Nech sa páči, pani Beňová. Ďakujem veľmi pekne, my sme teraz vymenili garde, takže skúsim. Ja hľadala som očný kontakt, to sa volá, že očný kontakt. Viete prečo? Lebo nie je to o týchto gestách, ale do očí sa hovorí pravda. Tak ja vám ju teraz poviem do očí, dobre? Som rada, že ste sa priznali, že tu máte celý úrad. To sú ľudia, ktorí sú platení z peňazí Bratislavského samosprávneho kraja. Pani teraz Beňová, ste to povedali. Tí vám sem prišli plieskať k tomu, čo ste povedali. A teraz budem pokračovať. Každý má rovnaký počet priaznivcov v sále, pani Beňová. To bola tá technická poznámka? Nesmiem pokračovať? To bola tá technická poznámka? Nie. Chcem pokračovať k tomu, čo povedal pán predseda úradu. Dokončite. Chcem povedať, že bola som to ja, kto chodil na ministerstvo výstavby vybavovať peniaze na operačný program Bratislavský kraj. Vy ste tie peniaze nevyčerpali. Ešte stále, ja sa vám pozerám ešte stále do očí a neskakala som vám do reči. Vy ste tie peniaze nevyčerpali, sám ste teraz povedali, že ste ich nevyčerpali a dokonca aj vo svojich materiáloch uvádzate, a tuto aj s vami zamestnanci vášho úradu, že je spustená len jedna trasa Bratislavskej integrovanej dopravy a že to vlastne celé nefunguje. Dobre, ďakujem pekne. Skôr... Skôr, než sa dostane k technickej poznámke, pán Daniel Krajcer, registrujem to, prečítam vám, vážení diváci televízie TA3, priebežné výsledky vášho SMS hlasovania. Pavol Frešo, 35%. Pani Monika Flašíková-Beňová, 29%. Pán Oskar Dobrovodský, 13%. Pán Daniel Krajcer 9%, pán Ruik 5%, pán Karol Ondriaš 4%, pán Čulen a pán Paška po 2% a na záver pán Blaško 1%.
Nech sa páči, technická poznámka pána Krajcera. Ešte by som ťa, prepáč, dodala by som, že tieto výsledky do týchto chvíľ odrážajú to, ako vlastne kandidáti svojimi argumentmi, názormi a programom vlastne vplývali na svojich divákov, priaznivcov a môžete ešte stále posielať svoje SMSky a publikum poprosíme o trošku ticha. Nech sa páči, kto pán Krajcer. Pokračuje pán Krajcer. Ja len krátko, pán Frešok, tým skutkom som rád, že ste spomenuli v závere ten zásadný, môžete zaň vďačiť tu na mojim kolegom, poslancom mestského zastupiteľstva, ktorí to navrhli v mestskom zastupiteľstve, aby župa konečne prispela na výtlky na území hlavného mesta. Pán Oskar Dobrovodský, v riadnom poradí, po ňom pána Frešo s technickou poznámkou. Ja som chcel len jednu vec, že ako som aj predpokladal, ja to pozorujem v podstate ako občan. Aj to som predpokladal, že sa tu budú politici hádať proste o takýchto veciach, pritom občania majú úplne iné problémy, starosti. Tu nám by mali riešiť závažnejšie problémy, každého trápi napríklad taký najzávažnejší problém, nezamestnanosť, kríza. Nech sa páči, povedzte, no, ako by ste to riešili v rámci kompetencií VUC. Viete, je to podľa mňa taký, dá sa povedať, najväčší problém a, jak som spomínal, títo politici by sa zamerať, mali by sa zamerať na toto riešenie. Ja som žil v štyroch krajinách, mám životné skúsenosti proste z týchto krajín a by som povedal, že riadím sa skôr takým normálnym, zdravým sedliackým rozumom. Viete, som realista a odmietam nejaké populistické reči, ako sme zvyknutí od našich politikov. Treba povedať, že pracovné miesta v zdravej ekonomike má vytvárať hlavne súkromný sektor. Nie verejná správa, pretože verejná správa to sú dosť neefektívne pracovné miesta. A verejná správa, teda štát, má vytvárať čo najefektívnejšie, najlepšie podmienky pre podnikanie. No VUC majú málo kompetencií v tomto smere, preto by župan mal aj vyvíjať nejaký tlak na, ja viem, na parlament, na vládu, aby sa snažili znižovať dane, znižovať odvody, zlepšovať a aby prišli noví investori z našej krajiny. Znižovanie daní by sa zvýšila konkurencieschopnosť našich firiem a podporil by sa aj rast zamestnanosti. A chcel by som povedať, že som zažil na vlastnej koži rast nezamestnanosti z 9% na 25% v Španielsku. Viete, tam bola socialistická vláda a Rodríguez Zapatero nasľuboval ľuďom, že proste keď ho zvolia tak ďalej, že zvýši, takže vytvorí nový počet pracovných miest o 2 milióny, čo bolo samozrejme nereálne, potom, že vyrieši problém s vyplácaním dôchodkov, starobných dôchodkov, lebo populácia starne v každom európskom štáte. No a chcel to vyriešiť tým, že zavolá do krajiny emigrantov. Do Španielska prišlo milióny emigrantov a pravý opak efekt bol úplne opačný, jak predpokladala. Na toto upozorňovala ľudová strana, že tým pádom robia iba kontraproduktívne kroky v ekonomike. No a prečo vlastne o tomto hovorím? Ja nie som ekonóm, viete, jak som spomenul, ale my ideme Slovensko presne týmto istým smerom. Smerujeme smerom, ak sa aj povie. Presne mi to pripomína túto krajinu. Ináč, nie som zástancom nejakého experimentovania, ak tu nás sa hádajú, čo viem, aj poslanci v parlamente, taký zákon by bol lepší, jen taký lepší. Prečo nepreberieme z tých západných krajín, kde to je osvedčené? Rozumiete, kde roky funguje určitý systém, preberieme to a nech to funguje aj u nás. Čiže... Dobre, poďme ku kompetenciám vyšších územných celkov. Ak spomínate západné krajiny, spomeňme si napríklad na Nemecko, tam je 1,5 milióna, napríklad, a nehovoríme emigranti, ale imigranti z Turecka. Takže to asi nie je ten presný príklad, ktorý ste chceli povedať. Vyššie územné celky, vaše riešenia, pán Dobrovodský, čo sa týka krízy, nezamestnanosti, spomínali sme aj dynamiku rozvoja. Ako by ste zdynamizovali rozvoj v Bratislavskom samosprávnom kraji? Napríklad by sa dalo, čo sa týka problém, dajme tomu nízko zarábajúci ľudí a tak ďalej, že čo zarábajú. By som sa snažil tlačiť na vládu parlamenta, aby schválili určité daňové nejaké pre nich, aby znižovanie daní, aby nemuseli proste platiť takéto dane, aby sa oplatilo pracovať a namiesto poberania sociálnych dávok. Ako vieme dnes, mnoho ľudí radšej berie sociálne dávky, ako by pracovalo za nejaké minimálnu mzdu. Alebo by som sa snažil, keď už som spomenul to Baskicko, teda región, kde som žil, tak tam napríklad podobné to, jak u nás na Záhori, kopce, lúky, zeleň, tam je využitý každý meter pre farmárske rodiny. Ja viem,
hospodárske zvieratá, pasujú tam, čiže rozvoj aj znovu rozvoj takéhoto proste. Čo ale opäť nepatrí do kompetencií vyšších územných celkov, musím vás na to upozorniť. Oni môžu len tlačiť na to. Ďakujem pekne, pán Frešo, s technickou poznámkou. Ja som chcel mať len technickú poznámku, že kto čo schváluje, kto čo prednáša. Ja chcem ho dokázať na praktickom skutku, ako to vlastne je. No, čo sa týka tých peňazí, ktoré išli na výtlky do mesta Bratislavy, to prešlo krížom cez politické spektrum a prešlo to na župe, lebo to schváľovali župní poslanci, ktorí tu tiež mimochodom sedia a nie sú zamestnancami úradu. A proste jednoducho schválili to preto, lebo rozumeli tomu, že to je veľký problém. Rovnako ako na meste sa schváľovalo a rovnako ako aj na župe sa podporila stavba starého mosta. O tom sú normálne dokumenty, nerobila sa tam žiadna politika, žiadne politické trička sa tam nerobili. Jednoducho voľby skončia v ten deň, keď sa odvolí, respektíve na druhý deň, keď je známy víťaz. A tam treba ísť bez triček. A o tom hovoria naše skutky práve za tejto našej éry, ktorú sme urobili. Sme to totálne odpolitizovali. Poviem ďalší príklad, ktorému porozumie každý, ako to je bez triček fungovať. V momente, keď sme rozdeľovali, a tam máte aj starostov, a dokonca aj primátora Pezinka, tam máte v hľadisku, ktorý vám to dosvedčia. Keď sme rozdeľovali dotácie v rámci Bratislavskej župy, 100% hlasov to prešlo z župného zastupiteľstva. No prečo? Lebo sa nerobila politika, robilo sa to spravodlivo. O tom je tá naša 7-členná aktívna koalícia, že robme to pre ľudí. Toto je predvolebný zápas, kde každý niečo povie. Kde každý niečo povie, ale podľa skutkov to porovnávame, podľa toho, čo už máme za sebou. A toto obaja kolegovia, špeciálne pani Flašíková, má už históriu župnú, no tak si potom treba porovnávať, čo ona urobila za svoje éry a čo sme dokázali vymenovať a položiť na stôl my. Dobre, takže ja na to naviažem veľmi stručne. Ja som veľmi rada, že moderná doba nám umožňuje záznamy. A každý z vás, ktorý si to chcete overiť, si môžete pozrieť vyhlásenie súčasného župana, pána Freša, ešte stále sa na vás pozerám, ktorý 15. februára povedal, do 3 dní uvoľním peniaze na opravu výtlkov. Boli pritom, určite pán poslanec dostal a určite ďalší poslanci zastupiteľstva. To bolo 15.2. Od 15. februára tohto roka trikrát zasadala dotačná komisia, na všetkých troch zasadnutiach som sa zúčastnila. Vy ste neprišli ani na jednu. Ani na jednej ste neboli, pán Frešo. Trikrát boli vrátené materiály pánovi Vtáčnikovi len preto, lebo podpredseda župy za SDKUDS, pán Nesrovnal, vedie súboj s pánom Vtáčnikom, politický súboj, a to je o tých politických tričkách. A nakoniec tie peniaze boli uvoľnené čiastočne niekedy až koncom septembra. To je lož. Trikrát sme o tom hlasovali v zastupiteľstve Bratislavského samosprávneho kraja a toto všetko si môžete overiť na stránke Bratislavského samosprávneho kraja v hlasovaniach a v uzneseniach. Kým vám udelíme slovo, ďakujeme pekne, pán Krajcer. Pán Frešo s pani Flašikovou sa môžu naďalej prekárať, ale viete, čo je podstatné a najsmutnejšie? Že tie výtlky máme na cestách stále. Tak, dobre, to bola technická poznámka. Pokračujú páni, pán Ruik, Ondriáš a Paška. Nech sa páči, Natália. Ďakujem pekne, Peter. Pán Ruik, prepáčte, dovolila by som si otvoriť ďalšiu citlivú otázku pri vás, aby sme sa netočili stále dokola. Ja by som ešte chcel reagovať minútou. Môžete zareagovať a potom veľmi rada by som sa teda dostala aj k tej ďalšej citlivej otázke, ktorá určite zaujíma, bez pochyby, obyvateľov samosprávneho kraja tu v Bratislavskom kraji. Otázka ropovodu. Čiže zareagujete a potom vás poprosím, otvorme aj túto tému, aby sme dostatok minút využili aj na toto. Ľudia určite sú na to zvedaví. Pán Ruik, nech sa páči. Nedá mi, keď počujem, že starý most, že župa o ňom teda rozhodovala, lebo v podstate, keď sa zoberieme, tak minulý rok sme čítali o tom, že starý most sa má rekonštruovať a že výberové konanie a bude sa robiť zahraničným firmám. Z toho sa my Slováci nenajme. My potrebujeme teda slovenským firmám. Áno, mesto, presne mesto, to znamená, ale teraz povedal, že župa to mala na stole. Jak je to možné, že potom takto dovolí verejné obstarávanie robiť? To už není verejné obstarávanie, to je len vyťahovanie peniazy od nás smerom do zahraničia. My to potrebujeme robiť na Slovensku, hovoríme o nezamestnanosti. Potrebujú to robiť slovenské podnikatelia. A nie takýmto spôsobom. A keď sa vrátim ešte aj k tomu cyklomostu. Pán Frešo, prosím vás, ako berem vás ako seriózneho človeka. Ďakujem. Ale chcem prejsť tej koncepcii. Ten cyklomost dneska vyzerá asi tak, jak hokejový štadión. To znamená, mám nejaké mantinely, kde mi končí a môžem vyliezť ešte v podstate do hľadiska a tam som skončil.
Tak si zoberme ten cyklomoz, čo sa stalo na Slovensku. Cyklomoz v Rakúsku pokračuje, u nás nekoncepčne v podstate funguje tak, že dostaneme sa na hlavnú cestu a zrazu ma tam autobus v divine. A môžem pokračovať aj s tou ropou, keď ste už začali ako v podstate podunajská nížina. Prosím vás pekne, začníme si uvedomiť, že v podstate voda dáva život. Nie ropa, to je až pridružená hodnota. To znamená, keď si máme zničiť, aj keď dneska máme rôzne technológie, ale náhodou príde nejaká havária, aj Fukushima bola len náhodou. Keď príde náhodou, tak Žitný ostrov, Bratislava s tým spojená, proste nebudeme mať čo piť. Ľudia, zobuďme sa, proti tomuto treba začať bojovať. Tu treba tú zmenu spraviť. Ďakujem pekne. Narazili sme teda aj na tému ropovodu, ktorý má viesť z Petržalky smerom na bratislavskú stranu Dunaja. Je to problém, ktorý skomplikoval aj príjmanie územného plánu Bratislavského samosprávneho kraja. Sledujem jednotlivé prihlásenia sa do diskusie. Pokračovať by mal pán Ondriaš, po ňom pán Paška a neskôr sa hlásia ďalší. Nech sa páči, pán Ondriaš. Áno, čo sa týka ropovodu, samozrejme nie cez Žitný ostrov. Ale ja by som sa vrátil k nezamestnanosti, lebo nejak sme to preskočili. A chcem povedať najskôr to dôležité, že po 89. vlastne bola zničená Výchova. Bolo prijaté veľa zákonov, aby to takto bolo večne. A Slovensko prijalo zákon 2011, zákon o popieraní zločinov komunizmu, ktorý hovorí, že popieranie, spochybňovanie, schvaľovanie alebo snaha o ospravedlnenie zločinov režimov založených na komunistickej ideológii sa bude trestať väzením 6 mesiacov až 3 roky. A pretože ja nechcem ísť odtiaľto do väzenia za 6 mesiacov a 3 roky, ja hovorím, že všetko, čo budem odteraz hovoriť, si len myslím. Vôbec nič netvrdím. Takže ja mi to bolo jasné. Poďme k našim dnešným témam, nech sa páči, históriu poznáme, poďme do súčasnosti a budúcnosti nezamestnanosť, najmä. Nezamestnanosť. Je to, nezamestnanosť bezdomovcov je zločin proti ľudskosti. Počas komunistického zázraku výstavby Slovenska tu nezamestnanosť nebola, ani bezdomovci, dokonca ja som videl v Spojených štátoch ako 36-ročný prvého bezdomovca a som skoro padol na zadok. No a teraz, ako riešiť nezamestnanosť? Veľmi jednoducho, Bratislavský kraj, alebo v spolupráci s mestom a so štátom, bude si budovať vlastné podniky, kde budú títo nezamestnaní bezdomovci pracovať aj iní, a budú mať dôstojný život. A ja mám aj názvy týchto podnikov, bude sa volať Komunista 001, Komunista 002 a tak ďalej. Škoda, že počas socializmu to takto nebolo. By sme vedeli, koľko podnikov komunisti postavili a koľko ich bolo zničených. Ale a teraz riešenie, jak to vyriešiť? Každý povie, potrebujeme peniaze. A ja vám teraz budem prečítať, odkiaľ získame peniaze. Tak za prvé, prešetrí sa privatizácia. Napríklad len podľa MESA 10 z roku 1999 publikované, len za roky 1995 a 1998 majetok v účtovnej hodnote 109 miliárd korún bol sprivatizovaný za 31 miliárd a do 31.12.1998 bolo zaplatené len 19,7 miliárd. Len 18% hodnoty majetku sa zaplatilo, a to sú len 4 roky. A keby sme zobrali iné roky, takže prešetrí sa sprivatizácia, máme 80% majetku naspäť v štáte a môžeme budovať podnik. Ďalej. Dobre, dokončite. Nie, ja chcem pokračovať, pán redaktor, lebo sú... Neviem si celkom dobre predstaviť, pán Ondraž, ako bude prešetrovať privatizáciu z pozície, povedzme, župana vyššieho územného celku. Áno, navyše, ako župan ak spolupráci rokov, s krajom a so štátom bude iniciovať prešetrenie privatizácie. Nech sa páči, dokončite. Áno, dokončiť. Druhé, treba v spolupráci s obcami a so štátom prešetriť, či predanie strategických podnikov do zahraničia a ďalšie predaje neboli trestným činom vlastizrady podľa paragrafu 311. Alebo či to nebol čin proti úkladom proti Slovenskej republiky, zaškodníctva, sabotáže alebo vysvedačstva. Lebo to, v čom žijeme, bolo produkt niečoho. A toto treba prešetriť a samozrejme náklady, ktoré boli
Pán Ondriáš, vyšší územný celok nemá vyšetrovateľov, nemá vlastnú políciu, nemá tieto orgány, ktoré by toto mohli urobiť. Buďte prosím konkrétnejší, ak dovolíte, ja vás redaktor, vrátim do témy. Ja viem, presne. Môžete dokončiť, alebo vám odoberiem slovo, áno. Musím vás na to upozorniť. Áno. Spomínali sme ropovod, ak hovoríte cez Žitný ostrov, nie, kade, cez Malé Karpaty? Ja keby som bol župán, zoberem si odborníkov na to, ja nemám rozum na všetko. A oni povedia, najbezpečnejšie je to odtiaľ. Dobre, ďakujem vám pekne. Ja mám, dámy a páni a diváci pri televíznych obrazovkách, opäť priebežné výsledky hlasovania SMS. Zatiaľ Pavol Frešo 36%. Pani Monika Flašíková-Beňová 30%. Pán Daniel Krajcer 11%. Teraz už v rýchlejšom poradí pán Dobrovodský 10%. Pán Ruik 6%, pán Ondriaš. Pán Karol Ondriaš 2%, pán Anton Čulen 2%, rovnako ako pán Paška a na záver pán Blaško s 1%. Ďakujem vám pekne. Prišli sme k otázke ropovodu. Viacerí z vás som registroval, že by sa chceli vyjadriť. Posledná moja otázka znela, ak nie cez Žitný ostrov, to je možno veľmi ľúbivé vyjadrenie sa, kade by ste ho teda viedli a či vôbec? Nech sa páči, kto sa hlási o slovo. Pán Paška ešte bol na rade, pán Paška ak dovolíte, bol na rade, tak začneme teraz s vami. Ak dovolíte, tak teda naši francúzski priatelia majú také príslovie il faut être deux pour danser le tango. Treba dvoch na to, aby sa tancovalo tango. V tomto prípade treba viacerých, nielen dvoch, pretože treba spraviť dohodu medzi župou, medzi investorom, medzi vládou a medzi mestom o trasovaní tohto ropovodu. A tu by som povedal, že nebude to jednoduché, pretože ak si chce investor takýto ropovod postaviť a tvrdia nám, že je to záležitosť Európskej únie, že je to prioritný program Európskej únie, tak Európska únia by mala zachovať štandardy, ktoré sú platné a sa používajú pri podobných investíciách v celej Európe. To znamená zachovať životné prostredie, zachovať bezpečnosť vodných zdrojov a podobne. A povedal by som, tieto štandardy môžeme od nich požadovať, pretože investícia bude financovaná z európskych peňazí a bude to investícia pre Európsku úniu, nie pre Slovenskú republiku, ale pre nášho našich spracovateľov ropy. Takže pri týchto rozsiahlejších projektoch, ktoré potrebuje si zafinancovať Európska únia a sú realizované na našom území, môžeme požadovať vysoké štandardy ochrany životného prostredia a môžeme teda sa aj domáhať takých riešení, ktoré možno budú drahšie a nebudú, povedal by som, celkom jednoduché pre toho investora alebo pre tú firmu, ktorá to bude realizovať. Ale podobný princíp ako pri ropovode, treba uplatniť aj pri tentých sieťach rýchlostných, železničných. To znamená, že sa týka aj stanice bratislavskej a tých investícií, ktoré sa týkajú hlavného uzla železničného v Bratislave, pretože to je záujem Európskej únie, ktorá si buduje cez územie Slovenskej republiky rýchlostnú trať. Takže povedal by som, treba aj z hľadiska financovania rozlišovať záujmy naše, kde si my opravujeme naše cesty pre nás, pre Bratislavu, pre kraj, pre náš región a tie investície, ktoré si realizuje na našom území Európska únia, kde sa dosiahnuť ona svoju energetickú bezpečnosť, respektívne rýchlostné trasy pre dopravu železničnú pre Európsku úniu. Ďakujeme pekne. Pán Frešo sa hlásil o slovo. Ďakujem veľmi pekne. Najprv iba dve také jednoduché poznámky. Pán Rudík, nech sa páči, tam pod tým cyklomostom je cyklotrasa Kolmo popri rieke Morave. Tade treba ísť, netreba ísť po ceste s autobusom, ale je tam, je tam. Smer na Záhorie. A dokonca, keď už sme pri tom, tak samozrejme je to cyklotrasa, pri ktorej sme urobili odpočívadla, zasa za európske peniaze. Ďalšie odpočívadla, aby tam bol pekne jeden bod cyklistický. Čiže čerpáme. Dobre, vidíte, že to nie je čo. Prepáčte, pani Flašíková-Beňová, pán Frešo má slovo. Ďakujem pekne, potom fakt to skákanie do rečí. Potom udelím vám, ak si budete želať. Do rečí, priestor.
Skákanie do rečí je ťažké, takže skúsim pokračovať. Dobre, čo sa týka toho milióna, ktorý išiel na mesto. Išiel ten milión v júni a išiel v plnej výške. Išiel v plnej výške, vieme, čo proste úrad poslal. A jednoducho, pani Polačíková, to je tak, že ono niekto podpíše zmenku bez toho, aby rozhodlo predstavenstvo, alebo podpíše ho bez toho, aby mal súhlas zastupiteľstva. To je váš prípad. A jednoducho, my sme skutočne čakali, až budeme mať právne čistú zmluvu so mestom. Ale nič nebránilo mesto, aby mohlo normálne opravať výplky a samozrejme si to vyúčtujeme na konci roku. Teraz poďme tej téme ropovodu. To je pomerne vážna. Lebo ťahať ropovod cez takú štvrť, ako je Biskupice, Ružinov, alebo koniec koncov Petržalka, to je podľa mňa zvrhlé. A poviem to otvorene. To, čo v Rakúsku by nebolo bývalo, prešlo. Nikdy v Rakúsku by nikto nič podobného nepodpísal. Také isté práva máme mať aj tu v Bratislave. Za to som sa samozrejme postavil. A poviem to otvorene aj ďalej. V rámci územného plánu, ktorý bol schvaľovaný na župe, sa podarilo ho vylúčiť zo Žitného ostrova. Úplne. Tam si nedovolil nikto lobovať za ropovod. Tu práve chýba to, že ministerstvo hospodárstva nepostaví nejakú tvár, možno vašu pani Flašíková, ktorá povie, že chce ropovod v Petržalke. Lebo tam naozaj sa to skrýva v takých dokumentoch, že vlastne áno, mohlo by byť a tak ďalej. Ak sa má niekde stavať ropovod, tak musí byť po prísnej dohode so samosprávou regionálnou správou. To znamená, musia si získať preto príslušných starostov, primátorov. Nie nejako okľukov obchádzať ľudí. Ja viem, ako to bolo v prípade Pezinskej skládky, čo všetko sa deje, keď sa okľukov obchádzajú ľudia. A to isté nedovolím, aby sa dialo v prípade ropovodu. To je proste moje jasné slovo, postavené na skutkoch, ktoré som už urobil. Takže tak. Ďakujem pekne. Ne, je teraz ja. Dobre. Pán Bielik, to nejde, že pán Frešo mi tu vždy dá brízga a vy mi potom nedáte slovo. To celkom nemôže tak fungovať. Obávam sa, že vás nebolo počuť, pani Flašíková. Že to nejde celkom tak, že pán Frešo mi tu vždy dá brízga a vy mi potom nedáte slovo. Všimol som si, že sa tak trocha kradnete s pánom predsedom životný priestor. A prosím, obracajte sa na nás ako na moderátorov. Nech sa páči, máte slovo. Ďakujem vám veľmi pekne, pán Bielik. Veľmi sa teším, že aj mne ste dali slovo. Ja som presvedčená o tom a preto som aj podpísala petíciu Stop ropovodu, že Slovensko vôbec takýto ropovod nepotrebuje. Nebudem sa už vrácať k tomu, kedy vznikla táto téma a nebudem sa vrácať ani k tomu, ako umelo bola táto téma vyvolaná práve pre tieto voľby. A je veľmi smutné, že práve pre voľby sa takto umelo vyvolávajú témy. A teraz poviem niečo aj k tomu, ako ma tu osočuje neustále pán Frešo, ako ma ostentatívne označuje alebo volá pani Flašíková. Ja som pani Flašíková Beňová a ja vám teraz prezradím, pán Frešo, prečo. Lebo môj prvý nebohý manžel sa volal Beňo a mám s ním syna Martina a preto som si nehala meno Beňová. Takže zo slušnosti k môjmu synovi, buď ma volajte celým menom, alebo mi hovorte pani Monika. Dobre, toľko ste a si teraz budem pokračovať, nie pán Bielik, teraz budem pokračovať ja. Ďakujem veľmi pekne. Takže v zastupiteľstve celý náš klub odhlasoval, že nebude možné stavať ropovod cez mesto. Ešte raz, je veľmi smutné, ak sa v kampani umelo vyťahujú témy, ktoré s kampaňou vôbec nesúvisia. Ja som hovorila s pánom ministrom Malatinským, nikto neplánuje stavať ropovod cez tie časti, ktoré si pán Frešo dal do svojej inzercie, ktorú si zaplatil z úradu BSK. A to, že mu tu dneska vy na to tlieskate, myslím si, že to je veľmi nekorektné. Ďakujem pekne. Niekto ďalší ešte k téme ropovodu? Pán Blaško? Ja si pri tejto téme kladiem otázku, kto z toho bude mať zisky. Budeme mať lacnejší benzín, lacnejšiu naftu? Alebo to budú všetky tieto zisky zo Slovenska, tak ako plynú neustále von zo Slovenska? Otázka je potrebný tento ropovod smerom na Viedeň? Alebo nám stačí ten, čo máme z východu? Komu to prospeje? Ale mám ešte jednu takú kvázi otázku, čo sa týka bratislavskej integrovanej dopravy. Či bitka bude len od okresov Senec, Pezinok, Malacky, teda zatiaľ je len Malacky, len smerom do Bratislavy, alebo budeme mať aj takú bitku, kde pôjde občan z obce Vlky, v okrese Senec, nastúpi na autobus, príde povedzme na vlak alebo na MHD, presunie sa smerom povedzme do Záhorskej Bystrice alebo nastúpi na autobus a odíde smerom až do závodu. Budeme mať aj takúto bitku? Ja by som aj takúto bratislavskú integrovanú dopravu urobil, aby občania kraja mohli prechádzať na jeden lístok, to znamená v obci Vlky si kúpi do obci závod a prejde cez celý úsek aj v rámci mestskej hromadnej dopravy. Pán Blažko, môžeme ísť aj k dostavbe stanice Filiálka. Možno akú prioritu by ste tomu dávali ako župan? Tak to je, všetci tady chodíme a všetci tam parkujú. Priorita je o peniazoch a priorita je o fondoch. Niekto to chce hore, niekto to chce dole.
Môžeme to skúsiť, ale najbližšie sa celá táto filiálka môže postaviť tak do 10 rokov, pretože keď si predstavím to, čo bolo pred 12 rokmi, kto si pamätá napríklad na lanovku na hrad, čo sľuboval prvý predseda samosprávneho kraja. No tak, toto aj bude s filiálkou, ako s lanovkou na hrad. Takže trošku som skeptický, čo sa týka filiálky, pretože to je trošku úplne zvláštny zámer. A ešte chcem k cyklochodníkom. Existuje jedna trasa, ktorá chýba. To znamená, že Senec a Pezinok majú partnerské mesta Parndorf a Neusiedl am See. A existujú všetky tie trasy a je jedna Dunajská a končí niekde pri Čunove. A Jarovce, Rusovce, Čunove. A občania mi hovorili, že chceli by jednu trasu, ktorá by ich napojila cez polia smerom Jarovce, Rusovce, Čunovo, cez polia smerom na Rakúsko. Až takto by sa možno vlastne mohla prepojiť cyklotúra, cyklotrasa od Pezinka, Senca až a smerom na Parndorf. Takže toto by som ja rád realizoval, alebo niektorý iný župan, nech to realizuje. Ďakujem pekne. Zrejme teda už nikto k ropovodu nechce nič povedať, končím túto tému, ale padla tu ďalšia veľmi zaujímavá téma, stanica filiálka, zatiaľ vieme, ako to vyzerá po filiálku, ako tak vysporiadané záležitosti, až po Šafaríkovo námestie, potom zrazu jedna nesúvislá čiara, ktorá zatiaľ nevieští nič dobrého. Kto by chcel k tejto téme niečo povedať? Súvisí to s koľajovou dopravou, súvisí to s integrovanou dopravou. Kto má k tomuto projekt taký, ktorý by chcel prezentovať občanom a realizovať ho najmä v prípade, že sa stane županom. Pani Flašiková. Ďakujem veľmi pekne. Páči, no, ja by som začala celkom konkrétnym projektom, ktorý je naozaj zaradený aj do masterplánu pre ďalší viacročný finančný rámec v rokoch 2014 až 2020. Nevolá sa to filiálka. Filiálka bol vymyslený názov, keď bol minister dopravy pán Figel. Vymysleli si niečo, čo nazvali filiálka, čo by nikdy Európska komisia z európskych peňazí nezaplatila. A ja si naozaj myslím, a poprosím aj kolegov, hovorme ľuďom pravdu. Nič také ako projekt filiálka v Európskej komisii nebolo nikdy odsúhlasené. Existuje regionálna železničná stanica, ktorá môže byť zafinancovaná a je to aj v masterpláne. Dalo to tam ministerstvo dopravy. Táto bude zafinancovaná z fondov Európskej únie. Je to veľmi dobré, pretože naozaj potrebujeme takúto regionálnu železničnú stanicu. Veľmi to zjednoduší situáciu aj v rámci projektu Bratislavskej integrovanej dopravy. Ja verím, že sa podarí pre Slovenskú republiku, aby sme mali možnosť čerpať ešte o rok dlhšie finančné prostriedky z Európskej únie, z bývalého viacročného finančného rámca, ale najmä sa spolieham na to, že vláda Slovenskej republiky bude dobre čerpať prostriedky v spolupráci s Úradom Bratislavského samosprávneho kraja, s mestami a s obcami v rámci ďalšieho finančného rámca, lebo tam vzniká veľmi dobrý priestor pre Bratislavský samosprávny kraj a pre celkom konkrétny projekt, ktorým je regionálna železničná stanica. Nevolajme to filiálka. Nikdy by sme nič také nemohli stavať. Ďakujeme pekne, pán Krajcer. Ak sme pri doprave, cestách a koľajovej doprave, tak sa hlásim teda o slovo. Vieme, aká je situácia v Bratislavskom kraji. Pravdou je, podľa expertov, že jediným koncepčným riešením, samozrejme okrem dostavby D4 a R7, je zokruhovanie koľajovej dopravy na území Bratislavského kraja. Je to jediná šanca, aby bola možnosť po kraji sa presúvať, pokiaľ možno bez prestupovania a relatívne komfortne. To, čo chýba momentálne najviac, okrem samozrejme istých úsekov a okrem tej filiálky, lebo nie je dôležitá terminológia, ale dôležité je to miesto a to, čo tam má vzniknúť ako centrálna stanica, je severo-južné prepojenie, to znamená z Petržalky smerom práve na túto filiálku. A spomínam to preto, lebo dochádza k zvláštnej situácii a povedal by som, že alarmujúcej, a práve tu je veľký priestor pre župu a župana vstúpiť do celej tejto záležitosti. Napriek tomu, že ide predovšetkým o kompetenciu mesta a ministerstva dopravy, čo sa týka operačného programu doprava, tak župan a župa nemôže ostať bokom, a divím sa, že doteraz bokom je tejto témy, a neupozorňuje sa na jednu vážnu vec, ktorú som sa dozvedel, a to, že podľa strategického plánu rozvoja verejnej dopravy Bratislava zaradila do zásobníka projektov, to je na to ďalšie programovacie obdobie, projekty za zhruba 1,4 miliardy eur, ale okrem 200 miliónov
Nič nejde do zokruhovania koľajovej dopravy a dokonca sa vynechávajú niektoré z tých úsekov, ktoré je potrebné dobudovať. Vrátane a predovšetkým tunela po Podkaradžičovu. Považujem to za veľmi alarmujúce a preto som aj v úvode spomenul ten jeden z mojich záväzkov, že ak by som bol úspešný, tak určite veľmi aktívne vstúpim do tejto témy a som pripravený iniciovať aj to, aby župa aj možno finančne sa zúčastnila na tomto projekte, ak to bude potrebné, nejakou spoluúčasťou, pretože situácia je taká. V roku 2020 to skončí. Teraz alebo nikdy. Zokruhovanie koľajovej dopravy a zrealizovanie týchto veľkých investičných projektov sa vzhľadom na obrovskú zadlženosť mesta podarí len z európskych fondov. A preto hovorím teraz alebo nikdy. Dovoľte mi, pán Krajcer, ale jednu otázku. Som Bratislavčan, to viacerí z našich divákov, ale aj vy určite viete. Tunel pod Karadžičovou ulicou, znamená to uzavrieť Karadžičovú ulicu, podkopať ju, potom ju znovu teda otvoriť a tak prepojiť? Takto ste to mysleli? Tam sú kanalizačné zberače. Ideme do... Tam sú rôzne iné prekážky, ktoré tomu môžu zabrániť. Len aby som pochopil presne tento projekt. Áno, v projektoch sa počíta s tým, že povedie tá trasa mestských vlakov, tzv. Tramtrainov, práve po Podkaradžičovu. Ďakujem pekne. Ale to už je technické riešenie pre expertov, ktorým teda nie ste vy a ani ja. Preto som sa na to pýtal, aby som to pochopil ako obyčajný človek. Pán Frešo sa hlásil, nech sa páči. Ja veľmi stručne poviem, projekt Filiálky bol projektom, ktorý asi pamätám, že obhajovali traja ministri z toho, dvaja za Smer. A dokonca toto je projekt, ktorý je typický, že bez trička, lebo ja si pamätám, jak sme aj s primátorom Vtáštikom, aj s ministrami stáli na tlačovkách a obhajovali tento projekt, aby fungoval. Ten dôvod je jednoduchý, aby sa začal stavať tento rok. To bol náš dôvod. Lebo všetky ostatné projekty sa posúvajú o 3, 5, 7 rokov niekde ďalej. Inými slovami, zápasili sme za to, aby pri dome odborov, ktoré je vynikajúce miesto z hľadiska mestskej hromadnej dopravy, to je odborný názor, prečo tamto má byť, vyústili vlaky zo všetkých smerov, ktoré idú do Bratislavy, z Bratislavského kraja, dokonca z Trnavského, dokonca ešte aj z Trenčianskeho. To znamená, chceli sme, aby takéto nejaké miesto existovalo. To, že sa to v tejto súčinnosti nepodarilo, to nie je nejaký politický problém, netreba z toho nikoho viniť, ani pravú, ani ľavú stranu. Jednoducho nepresvedčili sme tú Európsku komisiu. A poviem to otvorene, lebo patrí sa hovoriť si pravdu a fakty. Realita je taká, že aj primátor Vtáštnik a koniec koncov aj ja, sám sme k tomu projektu došli veľmi neskoro. Tvrdím, že keď sme tam boli skore, tak by sa nám to podarilo, lebo to je jednoducho vec, ktorá bola zanedbaná práve za éry pána Bajana, aj vás, pani Flašiková-Beňová, bola zanedbaná, a to je to, čo si myslím, že treba povedať. Ale čo treba povedať smerom ďalej? Aj tak také riešenie bude musieť prísť. Či už sa ukáže, že je schodné riešenie tunelom popod Karadžičovu, alebo nejaké ďalšie riešenia. To sú všetko veci, ktoré po ďalších 3, 5, 7 rokov ešte budú trvať. Ale toto sa mohlo kopať už tento rok a je mi ľúto, že sa to nepodarilo. Ďakujem pekne. O slovo sa hlásil pán Ondriáš. Iba faktickú. Naozaj iba faktickú. Ja tak, som len poprosila, technickú, aby sme zbytočne neklamali divákov, ani tých, čo ste tu, ani tých, čo sú pri televíznych obrazovkách. Takýto projekt nikdy nebol reálny, Európska komisia s ním nikdy nesúhlasila. Ja som na to upozorňovala aj vás. A ešte posledná vec, pán Frešo. Nepamätám si, že by som sa bola toľkokrát vo svojej politickej kariére vyhovárala trebárs na tej vúcke na pána Luba Romana, ako vy sa stále vyhovárate na pána Bajana a na mňa. Pán Ondriáš, nech sa páči. Riešenie dopravy v Bratislave je jednoduché a jednoznačné. Treba postaviť metro v Bratislave tak, ako bolo naprojektované za socializmu, 32 kilometrov a dokonca už jamy boli vykopané. Ja som videl stanice, ako majú vyzerať, dokonca sochy v staniciach, kde budú umiestnené. No a myslím, že keby nedošlo k tomu tým zmenám ekonomických, tak to metro by možno išlo už aj do Trnavy. To je všetko. Ten projekt metra takisto prešiel viacerými obmenami. Ja som Petržalčan, máme tam Janíkov dvor, vykopaná jama, dokonca zástavky, základy a tak ďalej. Uvažovalo sa úplne pod zemou, potom sa uvažovalo čiastočne pod zemou. Na čom to podľa vás stroskotalo? Stroskotalo to na peniaze, samozrejme. A ja som predchádzajúce povedal, odkiaľ tie peniaze zoženieme, čo treba prešetriť všetko. Ale chcem povedať, že to metro by ozaj bolo pod zemou len
starom meste a muselo by byť nad zemou potom, čo je významné jednoduché. Je to niečo spoločné, ale len vravím to, že to metro už bolo naplánované, už sa kopalo a potom to zastalo. Vieme asi prečo. Chcete povedať, že prišiel kapitalizmus, zastavilo sa to? Presne tak, rozumiem. Presne tak. Presne tak. Len aby som počul aj tú odpoveď, ďakujem pekne. Hlásili sa ďalší páni. Hovoríme už o koľajovej doprave, hovoríme o integrovanom systéme. Naozaj nám tu chýbajú niektoré časti, integrovaný systém, a to musíme povedať, zatiaľ chýba, a opravte ma, ak to nie je pravda, v Senci a v Pezinku. Ako by ste to riešili? Pán Páška sa hlásil, nech sa páči. No, pokračoval by som s tým metrom alebo s tou koľajovou dopravou. Viete, musím byť troška kreatívnejší a operatívnejší a možno aj profesionálnejší prístup mať na rokovaniach s úradníkmi. Úradníci v Bruseli majú svoje rules, svoje pravidlá, podľa ktorých oni vyhodnocujú všetky projekty. A v tomto prípade musíme argumentovať tým, že Bratislava má hlavnú stanicu, ktorá je v ohybe. Takáto stanica, hlavná stanica, nemá budúcnosť, pretože podľa pravidiel Európskej únie a teda aj moderných dopravných staníc musia mať stanice, ktoré sú veľkokapacitné, nástupištia priame, rovné. V súvislosti s tým je potrebné, a naša stanica hlavná je na TNT 17 sieti, to znamená, je potrebné sa zamyslieť nad tým, akú a kde náhradnú hlavnú stanicu v rámci tejto TNT siete budeme my v Bratislave mať. A treba spojiť vlastne tento problém hlavnej stanice s možnosťami územia, kde je filiálka, a hľadať riešenie, technické riešenie, ktoré bolo nielen regionálnou dopravou, ale aj súčasťou TNT siete, ktoré si robí Európska únia. Takže troška povedal by som taký prístup konštruktívnejší zo strany našich odborníkov na dopravu železnice je, myslím si, potrebné využiť. A čo sa týka toho prepojenia, majú kolegovia pravdu. Naozaj treba prepojiť Petržalku koľajovou dopravou do centra. Treba tú severo-južnú trasu vybudovať. A nie len severo-južnú trasu, ale potom aj trasu na Viedenské letisko. Pretože to, čo potrebuje Bratislava pre svoj ďalší rozvoj, je rýchle prepojenie medzi Bratislavským letiskom a Viedňou. A ďalšie, samozrejme, je severo-južná trasa, ktorá by šla až potom na Rusovce a možno aj ďalej pokračovala do Maďarska. To znamená, tú sieť pre bratislavský kraj musíme vnímať nielen pre Bratislavu, ale pre celý región. A tam treba zachovať tie možnosti, ktoré koľajová doprava má. Koľajová doprava má totiž jednu veľkú výhodu v porovnaní s autobusovou dopravou. Keď napadne sneh, tak tie železničné súpravy idú, zatiaľ čo autobusy sú odstavené. Takisto, keď je dopravná špička, tak koľajová doprava má otvorenú cestu, ale autobusy sú na zápchách uviaznuté, na križovatkách. Takže ten systém, alebo nakupovanie autobusov, ďalšie dokupovanie autobusov pre Bratislavu alebo pre región nie je prínosom pre zlepšenie dopravy. Treba hľadať riešenie na báze koľajovej dopravy, respektívne na bezkolíznych systémoch, ktoré sú troška drahšie, ale ak naozaj získame nejaké finančné prostriedky, či už z Európskej únie, alebo lepším hospodárením v kraji, tak potom touto cestou. Ďakujeme pekne. Pán Rujík, nech sa páči. Čo sa týka koľovej dopravy, samozrejme ja ju podporujem, lebo v podstate nielen to, že vlastne je to výhodné, aj čo sa týka teda zimnej údržby alebo cestovania, ale samozrejme aj ekologickú ako výhodu, to znamená, že v podstate máme elektrické vedenie, autobusy v podstate majú nejaké spaliny, takže vlastne aj ekológiu tým šetríme. Ale koncepcia. Chýba tu koncepcia, jak bolo povedané Karadičová. Proste, viete si predstaviť, teda neviem, kto býva v Starom meste, tých ľudí v Starom meste, že im tam rozkopiete ulice, že sa tam nebude dať dostať? To je centrum mesta, v podstate okruh centra mesta. Proste máme aj iné cesty, to znamená, naozaj treba sa zamyslieť, na akým spôsobom to riešiť. Samozrejme je potrebné spojiť to s Petržalkou, je potrebné to spojiť samozrejme aj vo Vrakuni. To znamená nielen teda riešiť určitý čas okruh, ale komplexne celú Bratislavu. Ja s tomu nemôžem nič povedať teraz. Ďakujem, pán Ondriáš, sa hlási. No, v súvislosti s metrom som si len spomenul, že v roku 2005 sme počítali straty priemyselnej produkcie Slovenska od roku 1990 do 2005. A to číslo si nepamätám, ale sme vypočítali, že za tie peniaze by sa dalo postaviť metro z Bratislavy do Atén a naspäť. Pán Dobrovacký. Ohľadom tejto koľajovej dopravy, že tomu spomeniem to zahraničie, ako je to úžasná vec, konkrétne toto metro,
meste Bilbao, to je porovnateľne s Bratislavou aj počtom obyvateľov. Ak to poviem, metrom prejdem z jednej strany na druhú, čo ja viem, za 15 minút a autom by to trvalo hodinu. Čiže odbremenilo by sa zácpy v meste, auta, parkovania a tak ďalej. Tak tie výhody metra sú všeobecne známe. Je to obrovská výhoda. Najmodernejšie metro v Európe je práve v tomto Bilbao. A to ide až 50 kilometrov do odľahlých miest a obcí. Bezbariérový prístup, alebo aj električky sú tam bezbariérové, parabolické. Ja by som bola rada, ak dovolíte, aj kolega Peter naznačil tú integrovanú dopravu v Senci a Pezinku, aby sme nezostali len v Bratislave, predsa kraj, to proste, sú aj iné mesta. Takže máte celkom slušný čas, poprosím vás poviem aj k tejto téme. Poviem to tak iba jednoducho, no jednoducho, keď nevieme, nemáme na to projektantov alebo miznú peniaze, tak si zavolajme odborníkov zo zahraničia, z Nemecka alebo odkiaľ, keď to sami nevieme, rozumiete projekty. Nech oni naprojektujú a prídu nám na to peniaze z Eurofondu. Keby ste sa stali županom, tak zavoláte odborníkov zo zahraničia. Tak to je obrazne ironicky tak povedané, viete, lebo z môjho pohľadu je to zvláštne, že inde to funguje v každom štáte Európskej únie, ale na Slovensku to nefunguje. Peniaze miznú, tratia sa, korupcia prekvitá, nikto není potrestaný. Rozumiete, aby som išiel na to úplne iným spôsobom. Chápete, tu sa obviňujú jeden, druhého, tretieho, výjdu von, sú kamaráti, proste. Je to smiešne, to je divadlo pre ľudí, pre občanov. Preto sa pýtam vás, ako by ste to vy riešili, keď máte ten čas, môžete ho využiť. V prvom rade by som korupcia, tak aby som sa snažil aspoň obmedziť, keď už nie úplne zlikvidovať. Konečne spravodlivosť, rozumiete, medzi ľudí, lebo vidíte aj samotné tieto voľby, koľko ide ľudí voliť, 10, 12%, 14%, veď to není nikde v Európe, takéto minimálne percento. Ľudia sú znechutení, neveria tým ľuďom. Ja tu tiež môžem nasľubovať hory doly, postavím tu, ja neviem čo nejaké, lenže viem, že je to hlúposť, že to nepostavím, preto nič nesľubujem. Ďakujem pekne. Asi tak. Pán Blaška, potom pán Čulen. Takže podzemné metro, nadzemné metro. Metro postavíme vtedy, keď o nejakých 10-15 rokov vstúpi do Európskej únie Ukrajina a štáty Západného Balkánu, Srbsko, Macedónsko. A Európska komisia usúdi a všetci tí ostatní, že jednoducho z Bruselu treba preniesť do Bratislavy Európsku komisiu, celé to tu všetko vybudovať niekde južne pod diaľnicou v Petržalke. Tam sa utvorí Európska komisia a potom nám tu vybudujú metro, lebo z akých peňazí my to tu vybudujeme? Z našich? Kto? Ja som robil tlačovku, volím Bratislavu za hlavné mesto Európskej únie. V Petržalke pri takej zastávke, totálne zdevastované z komunistických čias, kde je jeden podchod, a opýtam sa, kto sa bol pozrieť na tie staré zastávky, ktoré sa budovali ešte za socializmu, no kto? Metro tu budujeme už 30 rokov, nedobudujeme ho najbližších 10 rokov, pokiaľ nám tu Ukrajina nepomôže a celá Európska únia, až potom tu budeme metro. Asi tak. Ja by som si teraz dovolil prečítať jednu štatistiku, ktorú pripravil predseda Vedeckej rady Ekonomického ústavu Slovenskej akadémie vied, docent inžinier Peter Staňek. On tvrdí, viete, my tvrdíme teda všetci, že na nič nemáme peniaze a podľa neho je to tak, že ročne nás 4 miliardy eur stojí korupcia. 3 miliardy eur nás stojí ročne daňové úniky, z toho 2 miliardy sú úniky cez DPH. 3 miliardy eur nás stojí ročne šedá ekonomika, a 1,5 miliardy eur nás stojí čierna ekonomika. A my tu stále tvrdíme, že na nič nemáme peniaze. Znova opakujem, že keby som ja v práci ukradol 1,000 eur, tak idem na niekoľko mesiacov do väzenia. Tu sa kradnú miliardy a nikto není potrestaný. Ja si myslím, že je na nás, viete, že či budeme rešpektovať a voliť do funkcií politikov, ktorí sa medzi sebou nič iné nedokážu, iba hádať sa, alebo budeme voliť politikov, ktorí majú aspoň chuť niečo na tomto Slovensku zmeniť, aj keď možno, že cez toho župana sú tie kompetencie veľmi malé. Ďakujem. Ďakujem pekne, pán Krajcer. Hovoríme o doprave a hovoríme tu o šafárení s peniazmi, tak možno prejdime z kolajníc na cesty. Súčasťou dopravy je totiž to aj kvalita ciest. My sme to tu v náznakoch spomínali, ako sa presúvajú peniaze, ako nie sú peniaze. Realita je taká, že výtlky sú na cestách stále. Pre divákov informácia, župa ročne vyberie prostredníctvom cestnej dane takmer 34 miliónov eur, ktorú platia právnické osoby. Predovšetkým sú to právnické osoby so sídlom na území Bratislavy. Tým, že župa nemá na území Bratislavy ani kilometer ciest, tak ani jedno euro nejde späť. Dokonca
dopravný podnik mesta Bratislavy ročne na tejto dani pošle do župného rozpočtu 800 tisíc eur, ale späť na cesty, po ktorých jazdí, nejde ani euro. Tvrdím, že vzťah mesta a župy je v tomto chorý. Preto som dal ten verejný záväzok, že župa sa jednoducho musí dohodnúť s mestom, župan s primátorom, o nejakej koordinácii spoločného postupu, a to tak, aby sme tu nemali v novembri po predchádzajúcej zime stále na niektorých úsekoch tankodrom. To je jednoducho otázka, ktorá je potrebná, aby si ju riešili vzájomne mesto a župa, aby nedochádzalo k takým anomáliám, ktoré som spomenul teraz. Ďalšou anomáliou je, že oficiálne v rozpočte mesta na tento rok na opravu výtlkov je 600 tisíc eur, vzhľadom na ekonomickú situáciu mesta a hospodárenie mesta. To je pomaly toľko, koľko má župa v tomto predvolebnom roku v rozpočte na komunikáciu a marketing. Ďalej, čo je veľmi dôležité, a už to trošku súvisí aj so šafárením, ukážem jeden graf. To sú náklady na údržbu kilometra ciest vo všetkých 8 samosprávnych krajoch na Slovensku. Ako vidíte, hovoríme o kilometri ciest. Tak v Bratislavskom kraji sú náklady z minulom roku na 1 kilometer vyše 16 tisíc eur na údržbu. V Prešovskom kraji 3 milióny eur. Toto je podľa mňa absurdná situácia, a to nehovoriac o reliefe krajiny, a predpokladám, že aj z hľadiska roka väčšej zasneženosti týchto ciest, ako je v Prešovskom kraji a v Bratislavskom kraji. Čiže peniaze sú, len ich treba dať tam, kde je to potrebné. Pán Čulajn, opäť? Ja takú faktickú poznámku k tomuto. My stále hovoríme o cestách, dobre, v poriadku, ale chcel by som ešte doplniť, že na Slovensku, keď budujeme diaľnice, tak na vybudovanie jednoho kilometra úseku diaľnice je to takmer 10 miliónov eur. Neviem, ako je to v iných krajinách, ale mne sa to zdá strašne obrovská suma. Tam sa musí kradnúť vo veľkom. Ďalšia vec je taká, že hovoríme o tom, že aké dôležité sú cesty. Myslím si, že by sme sa mali menovať aj zdravotníctvu, školstvu, aj toto sú veľmi dôležité veci, ktoré trápia občanov Slovenska. My tu hovoríme, ako keby tie cesty ozaj boli najdôležitejšie. Oni sú dôležité, ale treba upozorniť aj na to, že aj Hitler veľmi veľa investoval peňazí do infraštruktúry. Počas fašistického režimu, alebo krátko predtým, dokonca v Nemecku sa ročne vybudovalo až okolo 900 kilometrov diaľničných úsekov. To je strašne veľa. A na Slovensku, viete, podľa štatistík, koľko dokážeme vybudovať kilometrov diaľnic, je to okolo 6 alebo 7 kilometrov diaľnic za rok dokážeme vybudovať. Úprimnú sústrasť. Ďakujem. Ďakujeme pekne, pán Čulajn. Pán Ruhík sa hlasil, po ňom pán Dobrovodský. Keď začíname o tej cestnej doprave, tak je tu na mieste vlastne jednu vec, musím pánovi Krajcerovi, treba byť objektívny. Župa dala aj hlavnému mestu, lebo viem, že napríklad, alebo v mestskej časti niektorej, a síce není to proporcionálne rozdelené v tej Bratislave, ale dali tošim novému mestu peniaze na Račianskú opravu. Takže treba byť aj objektívny z tohto pohľadu, sa snažím vždy pozerať sa na to úplne triezvo. Ale iná vec, 34 miliónov alebo 33 miliónov, ako sme to hovorili, že vlastne sa vyberá z cestných daní. Skúsme sa zamyslieť, síce Vucka má cesty 2. a 3. triedy, hej? Prečo nemôže pomôcť tým obcám alebo mestám, kde majú problémy, to znamená uzol napojenia na Bratislavu? To znamená, veľa ľudí dneska v rámci výstavby, individuálnej bytovej výstavby vlastne v prímestských častiach alebo obciach blízkych, to znamená, povedzme si, smer Kalinkovo, Hamuliakovo, Dunajská Lužná Rovinka, Veľký Biel, Senecká cesta, môžeme ísť Svätý Jur a môžeme ísť aj napríklad do Malaciek. Proste všade máme problém, treba riešiť dopravné obchvaty. Proste tí ľudia trpia tam a treba sa ich pýtať, ako trpia. To znamená, keď nebudeme riešiť dopravné obchvaty, nehľadajme teraz riešenie, že áno, potrebujeme z Európskej únie. Sú dokonca, na to existuje aj Európsky fond, ktorý od roku 2013 do 2020 je možné čerpať, aby sme sa do 30 minút dostali kdekoľvek. To znamená, dá sa čerpať na tieto finančné prostriedky. Ale prečo by tá cesta, ktorá sa vyberie, nemala sa vrátiť presne aj do ciest? To znamená, to, čo vyberiem, to je ekonomika, to tam aj vrátim.
A vrátim to tým, že pomôžem vlastne celému kraju, nielen teda mestu Bratislava, ale celému kraju. A teraz neriešme len Vytlky. Zoberme si Vytlky, problém napríklad hlavného mesta. Ideme riešiť teplé asfalty, proste, ale musíme počkať, kým prejde nejaká teplota v zime. Ale kde sme? Však otvorme si trošku oči, existujú technológie, kde v Nemecku dneska robia so studenými asfaltmi a tie studené asfalty môžeme robiť v akékoľvek teplote, aj minusovej. Ale druhá vec je, naozaj cesty máme strašne staré a treba ich rekonštruovať, to znamená, treba nastaviť nové koberce asfaltové a vyriešiť ich. To je základný problém celej cesty. Ale aj tak, v prvom rade, keby som to ja riešil, tak idem to, aby som odťažil obce, aby sa nemali problém. Veľa ľudí dochádza do Bratislavy práve a býva mimo Bratislavy. A my musíme vyriešiť práve tieto obchvaty dopravné. Nemusia to byť rovno diaľničné, ale môžu to byť aj cesty vlastne druhej triedy, alebo nazvime ich, to je jedno, či druhej, tretej, prvej, proste nech to je cesta pre ľudí. Ďakujem pekne. Ja by som chcel týmto cestám. Pán Dobrovodský, nech sa páči, máte slovo, pani Beňová po vás. Mám úplne iný názor ako ostatní kandidáti. Nejaké, ja viem, ja to volám lepenie tých výtlkov a tak ďalej. Mne to prípada už až smiešne. Rozumiete? V prvom rade, ja by som dal odborníkom prerátať, že ja viem za 20 rokov, koľko stoja tieto každoročné opravy, a či by nebolo vhodnejšie všetko vyrezať preč, vyhodiť, dať nový asfalt za tých 20 rokov? No, ale by sa to neoplatilo? Medzi tým jazdili, pán Dobrov. Kade by sme potom jazdili? Medzi tým... Po akom povrchu, ako medzi tým myslí kolega? Tak takto vám poviem. Napríklad, ja vám poviem jeden príklad, kde som žil ja. Napríklad večer som išiel do práce o 7. Ráno sa vrátim, o 7. ráno 500 metrov nový asfalt tam dali za noc. Je to možné? Je to možné. Rozumiete? Za noc dali nový asfalt. Čiže tam konkrétne, kde som ja žil, pracovali cestári v noci. O 10. večer uzavreli diaľnicu, o 6. ráno otvorili. Proste všetko sa dá. Len, viete, ja som precestoval polovicu Európy, ale nikde som nevidel, že by, ak tu, až smiešne mi to pripadá, že by lepili tieto výtlky. Nikde v západnej Európe. To som nezažil. A ja to tak niekedy porovnávam, no je to trošku od veci, ale jak v časoch Československa. Keď ľudia mali staré auta, viete, žiguláky, škodovky a tak ďalej, niekomu začal korodovať blatník, vystrihol to, dal tam nejaký plech, zalepil to, nastriekal a za pol roka znovu mu na inom mieste, na, za rok na ďalšom. Čiže najlepšie riešenie je vyhodiť to auto, zašrotovať a nové. Alebo niekto povie, že u nás sú, ja neviem, veľké horúčavy v lete, tak sú tu koleje. V Juhoafrickej republike som žil rok, takisto som precestoval skoro celú Juhoafrickú republiku. Tam sú tak úžasné diaľnice, že človek ani necíti, že je v aute, tak keby išiel v lietadle. Perfektné diaľnice a sú tam iné horúčavy. Funguje to. Iba ja som sa pozrel niekedy na ten asfalt, aký tam je, tam dávajú do toho nejaké špeciálne kamienky. Viete, nejsem odborník v týchto veciach. Aj v Nemecku sú práve tieto kamene. Je to také spevnené, ale u nás vidím, proste je to technický problém, alebo aký problém. A ešte by som povedal, v porovnaní so zahraničím, veľkými mestami je v Bratislave problém s parkovaním. Nevidím tu málo, iba v obchodných domoch, podzemné parkoviska, nadzemné parkoviska, zelenie a tak ďalej. Všetko je na úkor aut, že sa nedá ani prejsť. Čiže budoval by som, dal by som alebo súkromným firmám čo najviacej týchto podzemných parkovisk. Dokonca, kde som ja žil, pri rieke bola rieka, pýtam sa, čo tu idete robiť prvo, aké projekty nové? No, že tuná bude parkovisko, tuná, v starom meste. Dá sa aj v starom meste bez obmedzenia nejakej, alebo aj metro pod riekou ide. Alebo poviem vám ešte jeden príklad, v Madride sú až tri podlažia metra, ide trasa A, potom B, C a úplne hore je cesta, alebo železnica. Čiže všetko funguje, ja si to vravím, že proste keď to ide tam, prečo by to nemohlo u nás? Rozumiete? Ďakujem, alebo, dokončite. Čo by som chcel spomenúť, okrem toho, že teraz boli tie zmeny, ja neviem, kedy konkrétne, lebo tedy som nežil na Slovensku, čo sa týka CDS druhej a tretej triedy, že predtým to patrilo štátu, teraz to majú na starosti VUC, niektoré majú obce na starosti, niektoré zase iné, čiže je to neprehľadná situácia. Zaviedlo sa mýto. Následkom čoho? Ťažké kamiony a tak ďalej, jazdia po cestách druhej, tretej triedy, to ničia. Rozumiete, čiže toto boli takisto kontraproduktívne ako zákony a tak ďalej, zavedenie tohto mýta. Čiže hľadať riešenie, aby sa odbremenili tieto cesty druhej a tretej triedy. A ďalšia vec, obchvaty, musím povedať, tu na Bratislave, to je fakt úžasná vec. Ak som sa vrátil z zahraničia, obchvat, fakt to je
oveľa lepšie, ak cez mesto niekde. Takže niektoré veci schvaľujem, nehovorím, že všetko je zlé. A ešte by som chcel povedať, čo sa týka cesty pre cyklistov. U nás je nebezpečné jazdiť cyklisti po cestách druhej, tretej triedy. To je samovražda. V Nemecku tam skoro všade, kde som bol, boli hneď pri cestách meter červenou farbou, to bol asfalt, cyklisti mali skoro všade tieto cestičky. V lesoch dokonca lesné cestičky. Prechodcov boli zvlášť a pre cyklistov zvlášť. Čiže aj tam by, toto by mohlo fungovať. Ďalšia vec, kruhové objazdy. Výborná vec, kruhové objazdy, ale tiež to je pomaly, trvá to, odbremení to aj, ja neviem, nemusí tam zastavovať auto. Čiže viacej kruhových objazdov. Nadjazdy, podjazdy, cez železnice. Ľudia stojí, ja neviem, niekde v rade 20-30 aut, brzdia premávku, vidím to v Malackách. Je tam určitá zóna, kde je viacero podnikov, teraz čakajú tam aj pol hodiny, kým prejde vlak, jeden prejde, druhý posunujú, čiže to sú také straty. Všetko by sa dalo riešiť. Chýba mi tam len ten spoločný menovateľ. V dnešnej dobe, bohužiaľ, tie peniaze, pán Dobrovský. Výborné projekty, treba dať dobré projekty Európskej únie. A nie, že, rozumiete, my tam dáme zlý projekt, samozrejme ho neschvália. Takže európske peniaze. Pani Janíka Fáš. Aj európske. Áno, ja na to naviažem, pretože naozaj my potrebujeme konečne zabezpečiť služby na európskej úrovni. A to sa týka prierezova, či už dopravy, sociálnej politiky, školstva, zdravotníctva, všetkého toho, čo do kompetencie Bratislavského samosprávneho kraja spadá. V oblasti dopravy som mala stretnutie, o ktoré som požiadala s pánom primátorom. A myslím si, že je najvyšší čas, keďže v našom kraji žije necelých, alebo niečo okolo 614 tisíc obyvateľov, aby sme vytvorili, povedzme, taký spoločný podnik s magistrátom, ku ktorému by sa v budúcnosti mohli pripojiť aj mestské časti, alebo aj niektoré obce. Aby sme lepšie spravovali väčší balík peňazí, aby sme tieto peniaze vedeli naozaj aj transparentne do opravy a udržby ciest investovať. Bol by to veľmi dobrý krok. Ďalej som veľmi rada, že vláda Slovenskej republiky naozaj do toho ďalšieho viacročného finančného rámca zaradila aj veľké dopravné infraštruktúrne projekty, pretože som o tom hovorila s pánom ministrom počiatkom a sú to veľké infraštruktúrne projekty, o ktorých sa tu už 15 rokov rozpráva. Začne sa konečne stavať D4, nultý obchvat, začne sa konečne stavať R7. To všetko sú veľmi dôležité projekty, ktoré ľuďom veľmi zjednodušia ten dopravný alebo tú dopravnú situáciu. Ale špeciálne som rada, že sa nám podarilo nadviazať dobrú spoluprácu so Slovenskou technickou univerzitou, kde som hovorila s pánom Juhasom. Oni vypracovali fantastický projekt v Európe alebo v Európskej únii známy ako Smart City vo viacerých mestách. U nás ho transformovali na Smart Region. Je to projekt, ktorý počíta so záchytnými parkoviskami, ktorý počíta s oveľa lepšou a ekologickejšou dopravou, či už v rámci Bratislavy alebo Bratislavského samosprávneho kraja. Toto všetko by sme naozaj už mali realizovať, pretože je na to najvyšší čas. Pán Ruhík. Na tie cyklotrasy, ktoré sa vlastne cyklochodníky. V našom programe vlastne máme práve cyklochodníky, ktoré majú spájať obce. To znamená, nielen teda riešiť mesto samostatne, lebo samozrejme musíme vyriešiť aj mesta, lebo samozrejme, že zase by sme boli jak na tom hokejovom štadióne, že začnem niekde a skončím a do mesta sa nedostanem, tam a zrazí auto. Proste musíme vytvoriť nejaké koridory, to znamená, a môže to byť v rámci koridorov cez jestvujúci. To znamená, že dneska vlastne sa tam aj tak nedá nič pestovať, proste môžeme tam naozaj to vytvoriť nejaké cesty, ktoré môžu byť práve pre cyklistov, môžu to byť aj pre peších. To znamená, že vlastne určitým spôsobom aj odbremeníme dopravu minimálne v letnom období, kde ľudia vlastne pôjdu na tom bicykli z obce do obce za svojimi blízkymi, nemusia sa do auta, do autobusu a určite to pomôže. Dá sa pozrieť len kúsok za hranice, v Maďarsku to hneď vidíme. Proste hneď za hranicami od Rajky máte už cyklochodník, ktorý vlastne vám ide pomaličky až do termálneho mesta, do Mošoňu a z Mošoňu dokonca vám ide ešte až ďalej na, teraz neviem, jak sa presne volá, to kúpalisko, kde tiež sú termálne vody. Proste dá sa, len tu treba chcieť. A to sú veľmi nízke náklady. Ďakujem pekne. Ešte pán Frešo k tejto téme a pán Ondriáš, veľmi, aj pán Blažko, nech sa páči. Veľmi stručne, lebo som sa toho už dotkol. Ja len pripomeniem, že z európskych peňazí už sme vybudovali samozrejme záchytné parkoviska v Senci, Pezinku a na rade sú v tomto prípade Malacky, rovnako ako integrovanú dopravu, ktorú v decembri urobíme aj pre okres Senec a Pezinok, ale aby sa nezabudlo, ona funguje už teraz v tejto chvíli v Bratislave samotné a to považujem za veľmi silný krok preto, aby sme boli európskou metropolou. Práve integrálnou dopravu, tak ako je v Brne, alebo koniec koncov vo Viedni. Ďakujeme.
pán Ondriáš, pán Blaško a potom skončíme tému infraštruktúra, ešte pán Paška, dobre, skončíme tému infraštruktúra a pôjdeme na sociálne služby. Pán Ondriáš má slovo. Chcem povedať, že tu nás sa často hovorí, že toto urobíme, toto treba urobiť a toto chýba. A často hovoríme, že priťahneme investorov a tí nám pomôžu a tak ďalej. Ja chcem sa troška hovoriť o tých investoroch. Veľmi krátko, ako našu dopravu vybudujú. Pred 6 rokmi som pozeral, 6, 7 rokmi som pozeral BBC prenos, kde predstaviteľ Peugeotu, vice president Peugeotu, vysvetlila v Londýne Angličanom, neviem, či to bolo zástupcov a ministerstva, ale koho, že prečo idú zavrieť automobilku Peugeot v Anglicku a prečo idú spúšťať na Slovensku. A on povedal vetu, predstaviteľ Peugeotu povedal vetu, že naše náklady na výrobu automobilov na Slovensku sú len 10% nákladov, ktoré máme v Anglicku. A toto, keď som počul, lebo ja som myslel, že je to 50-50, alebo 25, takže 10%. No a teraz, keby sme vedeli o všetkých týchto investoroch, ako to je, tak zistíme, ako vyrieši jeden paradox. Hrubý domáci produkt v stálych cenách teraz je zhruba dvakrát väčší ako za socializmu. A nie sme schopní zabezpečiť zdravotníctvo zadarmo, alebo aspoň budovať nemocnice, školstvo zadarmo, dotovať potraviny, výskum a vývoj, to, čo tu bolo bez toho, aby sme mali. Tak toto je jeden problém a ja som proti tomu, aby Župan alebo Slovensko podpisovali zmluvy s investormi, čo je ako bezpodmienečná ekonomická kapitulácia. My musíme podpisovať tie zmluvy tak, ako podpisujú iné krajiny. Tak to k tým investorom, že pokiaľ toto nevyriešime, a ja mám bod programu, samozrejme v úvodzovkách, že keď budem zvolený, pokúsim sa spolupracovať s obcami a so štátom, je to na dlhú trať, ako vyhnať investorov a kolonizátorov z Bratislavského kraja. Pokiaľ to neurobíme, ono my máme na Slovensku jednu výhodu. Tu bol 40 rokov, keď žiadni investori nechodili. Žiadne know-how, žiadne z Európskej únie nechodilo nič. A my sme vybudovali podniky bez toho, aby sme toto mali a vlastnými silami. A bohužiaľ, to, že my si najmeme v cudzie firmy, oni majú know-how, ktorý nám nedajú. A my potom získavame pocit, že poviem to škáre, to sa ani nesmie, že sme nejaká menej cenná rasa. Alebo to je škaredo, ale no, nie je to až tak, ale ten pocit, že sme neschopní, že oni sa musia urobiť nám tunel, a my sme robili tunely ešte a tak ďalej. Viete, o čom hovorím, to je všetko. Ešte. Žiada sa mi naozaj dodať, mali sme tu aj know-how, aj investorov zo Sovietskeho zväzu, z východného Nemecka a tak ďalej. Nie je to celkom pravda, existovala strada vzájomnej hospodárskej pomoci, RVHP, a tak ďalej. Prosím, venujte sa naozaj súčasným témam a nie témam, ktoré už tkvia v minulosti. Žiaľ, už asi ťažko s nimi niečo spravíme. Pozerám sa do... Nech sa páči, dokončite. Pán Bielik, pritiahnutie investorov a vytvorenie nových pracovných zmien ste mi poslali túto tému. Áno, ale to už bolo na začiatku. Teraz sme už pri infraštruktúre a pri cestách a o chvíľu skončíme túto tému. A ešte pán Blaško sa vyjadrí a končíme. Nech sa páči. V najbližších rokoch treba jednoznačne urobiť obchvaty, teda Bratislavy. Najlepšie nie ten, ktorý sa plánuje okolo Rače, respektíve smerom na Šamorín, okolo Ivanky, ale od Senca, pretože diaľnica pritiahne investorov do toho regiónu. Druhá vec je, že plynulosť premávky, ktorá je na Slovensku a nielen v Bratislave, častokrát spôsobujú, to je taká malá drobnosť a taká malá iniciatíva občianskeho združenia Spoločnosť práv občanov za statočných ľudí a nielen tých 7 statočných v Košiciach, je, že aby sa zaviedla značka, ktorá keď prídete na križovatku a vy môžete plynule ísť hneď doprava, ale máte tam stopku a musíte čakať na všetky tie autá, tak sa zavede takáto značka, to znamená, že stop, smerom doľava, vpravo daj prednosť,
Dá sa to aj politicky, pani Monika, využiť pre pravičiarov. Ďakujem, pán Blaško, ale v Británii by to bolo presne naopak. Takže keby takáto značka existovala v mestách, to znamená na uliciach, vy tam prídete, skrátka hneď sa môžete zaradiť do smerom doprava, ale doľava stojíte. Takže to je taká malá drobnosť na pobavenie. Dobre, ale dopravné značky opäť patria nie do kompetencií vyšších územných celkov, ale... Ale na pobavenie, dopravy, pán Blaško, pán Paška sa hlásil. Ak dovolíte, tak ja by som ja počiarkol význam dopravy pre rozvoj regiónu. Pretože naozaj ľudia cestujú hore-dole za prácou z okolitých miest a obcí do Bratislavy prevažne. A keď strácajú každý deň hodinu, dve na tejto ceste, tak je to, povedal by som, problém jednak spoločenský, ale to problém aj povedal by som pre ďalších investorov, že neprídu do tohto regiónu, pretože vidia, že doprava v tomto regióne nie je riešená. Takže tie možnosti, ktoré teraz otvára ministerstvo dopravy, naozaj, alebo ministerstvo dopravy teraz rokuje o tom, aby z programu IROP sme mohli čerpať naše prostriedky na modernizáciu ciest, tak to treba využiť, maximálne využiť v nadchádzajúcom období. A čo sa týka tých cyklistických trás, tam by som chcel povedať, je to kompetencia predovšetkým obcí. Ale čo môže urobiť župa? Môže poskytnúť poradenstvo. Lebo pretože tieto obce by sa mohli dať dohromady a mohli by tie spoločne vybudovať tie trasy, ktoré nám chýbajú, cyklistické. A v tejto oblasti podpora Európskej únie, povedal by som, veľmi, veľmi otvorená. Len by som chcel upozorniť jeden problém. My hovoríme dosť tak insitne o tom, že treba urobiť cyklistickú trasu odtiaľ tam. Dnes je problém urobiť cyklistickú trasu, keď ten pozemok nie je vysporiadaný. A dnes už nie je taká situácia, ako za voľakedy, za toho predchádzajúceho režimu, keď všetko vlastnil štát a občania nevlastnili nič. A naopak, dneska sa vrátili pozemky ľuďom, konkrétnym ľuďom, a keď chce obec alebo mesto vybudovať nejakú cyklistickú trasu alebo nejakú cestu, tak musí tie pozemky vykúpiť, získať od majiteľov. Takže nie je to tak jednoduchý proces, ako to bolo voľakedy. Ďakujem pekne. Faktická poznámka, pán Ondriáš, končíme túto tému. Áno, je to k doprave. Ja som za to ozaj, že aby tie cyklistické trasy sa vybudovali v kraji tak, že z jedného mesta sa na bicykli dostate do ktoréhokoľvek. A hovorím to len kvôli sebe, ale ja by som tak rád chodil do roboty na bicykli a bojím sa, že tam ma zrazí to. A myslím, že budúcnosť je v tomto. Ďakujeme pekne, končíme túto tému, dámy a páni. Poďme k ďalšej téme. Natália, nech sa páči. Ďakujem, Peter. Nebolo by fér, keby sme obišli aj túto tému sociálne služby, lebo naozaj tisíce ľudí sú odkázaní na zariadenia, ktoré tieto služby poskytujú. Máte niekoľko vzácnych minút, takže využijeme to v prospech tejto témy. Dáma, páni, viacerí z vás majú v programe aj termín aktívna staroba. Ako to v rámci politiky Bratislavského samosprávneho kraja chcete zrealizovať a zároveň podotázka, ktoré sa tiež poprosili by sme vás venovali. Tisíce ľudí čakajú na umiestnenie do sociálnych zariadení. Čo s tým? Mienite urobiť, to je realita, ktorá je teraz tu. Pán Čulen sa hlásil ako prvý, potom pán Blaško. Naozaj toto je veľmi závažný problém celého Slovenska, pretože aj Slovensko, aj mnohé krajiny v Európe stárnu. A stárneme aj my a preto o niekoľko rokov a v podstate už aj teraz je taká situácia, že pomaly sa to začína meniť. Máme viac dôchodcov ako ľudí v tom produktívnom veku a práve o týchto ľudí sa bude musieť aj niekto starať. Preto je veľmi dôležité, aby boli vytvorené také priestory, také tieto inštitúcie, ktoré jednoducho budú sa starať o týchto ľudí, ktorí nemajú kam ísť, sú starí, majú viac možno ako 75 rokov, mnohí z nich aj menej, ale sú nepohybliví, nemôžu sa pohybovať, nemôžu sa dostať do nemocnice nikam. A práve tu je veľmi dôležité budovať tie domovy sociálnych služieb. Myslím si, že k tomuto by sme mali tiež venovať viacero pozornosti, pretože dôchodcovia dneska majú veľakrát problém dostať sa do DSS-iek, pretože finančne jednoducho na to nemajú. Niektoré DSS-ky príjmajú ľudí len na základe toho, že títo ľudia buď tam dostanú nejaký úplatok, alebo pýtajú od jednotlivých občanov, ktorí žiaľ Bohu z dôchodkov na to nemajú, až okolo 700 eur mesačne. Tým pádom vlastne je táto inštitúcia pre nich neprístupná. Není priateľné, aby sa tam nejakým spôsobom dostali. A teraz sa pýtajme, že kam tí ľudia pôjdu, že z čoho budú žiť, ako, kto sa o nich bude starať. Preto si myslím, že mali by sme sa na toto sústrediť, aby sme vyriešili aj tento problém. Treba otvárať nové hospice, možno domovy tejto sociálnej starostlivosti, aby bolo dostatočné množstvo priestoru na to, aby títo ľudia mohli dožívať v týchto domovoch.
aby neumierali na ulici, aby bolo o nich postarané za ten plat, ktorý oni dostávajú, lebo viete, oni proste si ten dôchodok, keď majú okolo 250-300 dôchodok, mnohí z nich, tak si jednoducho nevycúcajú peniaze z prsta, aby sa do týchto DSS-iek mohli dostať. Ďalším problémom je aj to, že potrebujú na to nejakých opatrovateľov, potrebujú tam nejaké sestričky, ktoré treba aj zaplatiť nejakým spôsobom, aby to nerobili za minimálnu mzdu, lebo keď nedostanú poriadny plat, tak jednoducho to robiť nebudú. Je to veľmi dôležité. Tu by som otvoril ďalší problém, ktorý majú niektoré iné štáty Európskej únie, napríklad Belgicko, Luxembursko, Holandsko, kde už to riešia radšej takým spôsobom, že navrhujú týmto ľuďom eutanáziu. My sme kategoricky proti tomu, aby ľudia dostávali, tak ako Maximilian Kolbe v tom koncentračnom tábore v Osvečine, injekciu len preto, aby zomreli. Viete, to je... Lekár by nemal byť kat. Lekár má ľudí liečiť, má sa o nich starať, má im pomôcť prekonať aj nejaké bolesti, možno nejakými utlmujúcimi liekmi, ale určite tu není preto, aby sa stal pacientovi katom. A preto som aj toho názoru, že aj keď pozrieme na tento pohľad, je veľmi dôležité, aby sme prijali medzinárodnú zmluvu o výhrade svedomia, ku ktorej sa zaviazala vláda Slovenskej republiky, že túto zmluvu príjme. Viete, ľudia mnohí aj na rôznych pracoviskách sú nútení k tomu, aby vykonávali činnosti, ktoré sú v rozpore s ich svedomím. Pán člen, ja by som vám toto uznal, ak by ste kandidovali do Národnej rady. Tam sa môže diskutovať o medzinárodných zmluvách, tam sa naozaj môžu odsúhlasovať medzinárodné zmluvy, ratifikovať a podobne na úrovni vyšších územných celkov. Toto možné nie je. Kolegyňa Natália Konot Babincová dala jasné otázky. Aktívna staroba, ako by ste sa postavili k tomu, to znamená ľudia, ktorí svojou aktivitou čelia tej starobe a tým pádom čelia aj možným chorobám, plus je tu otázka tisícov ľudí, ktorým chýba miesto v zariadeniach sociálnej starostlivosti, sociálnych služieb. Konkrétnu odpoveď vás poprosím. No veď som hovoril, že treba sa podujať na tom, aby boli otvárané takéto buď hospice, alebo domovy sociálnych služieb a na to treba peniaze zo župy. Župan, máte právomoci, ale myslím si, že viete, keď sa otvorí problém eutanázie na Slovensku, tak nepatrí to aj do tejto kompetencie? No určite nie do kompetencie vyššieho územného celku, ľudia, ale možno do kompetencie župách, Národnej rady Slovenskej republiky. Ktorí sú v týchto sociálnych domovoch sociálnych služieb, tak budú mať tento problém, tak ako postavíme sa k tomu chrbtom, že ten problém tam není. Ten problém tam je, ktoré sú v rozpore so svedomím mnohých ľudí, lebo ľudia majú právo na to, aby boli deti vychovávané v ich Pán duchu. Pán toto viete? Vám neuznám. Nehnevajte sa s rešpektom k vášmu vierovýznaniu, ku všetkému, čo tu hovoríte. Hovorím, že toto nepatrí do kompetencií vyšších územných celkov. Ďakujem vám pekne. Hlásil sa pán Krajcer. Pán Blaško najprv, potom pán Krajcer. Tak ja nadviažem na predrečníka, v mnohom s ním súhlasím v tých rámcových veciach. Pre samosprávny kraj je potrebné udržať súčasný stav DSS-iek a budovať nové treba najmä v okresoch Senec, Pezinok, Malacký, tam, kde je pôda lacnejšia, to znamená pri obciach. Potrebné je vybudovať na začiatok aspoň 3 DSS-ky v kapacite 1000 seniorov. Ako financovať? Časť by sme mohli poskytnúť dôchodcom z Nemecka, z Holandska, ktorí majú dostatočné dôchodky na to, aby prefinancovali tie hlavné náklady, pretože sami vo svojich krajinách nedokážu vyžiť z týchto nákladov. Tým pádom by sme mohli umiestňovať do DSS-iek ľudí, ktorí majú dôchodky v rozpäti od 250 do 400 eur. Mohli by sa vytvárať v oblasti regiónov Studienka, Báhoň, Kaplná a tak ďalej. S tým, že zároveň by s týmito 1000 ľuďmi by bolo 500 pracovných miest. Mladí doktori, sestričky, opatrovateľská služba. A poviem, ak by bola tá reforma, že by boli 3 kraje, tak by Bratislavský kraj, teda Bratislavčania, mohli byť aj v iných teda okresoch, ako len Senec, Pezno, Malacký, ale aj ďalej, Dunajská Streda a tak ďalej. Čiže toto je celoslovenský problém a na celom Slovensku toto budeme musieť začať budovať, pretože budeme my, starí už od 20-30 rokov, a bude sa náš vek predĺžovať a na dôchodku možno, že budeme chcieť byť aj niekde v spoločenstve. Takže nad tým sa už musíme začať zamýšľať hneď teraz. Ďakujeme pekne. Pán Krajcer. Počet seniorov v tomto kraji bude len stúpať. Po 10-15 rokov sú odhady, že sa zvýši až o 50%. Je našou povinnosťou vrátiť a splatiť dlh a starostlivosť, ktorú sme dostávali od našich starých rodičov a rodičov. A je to aj psia povinnosť samosprávy. V tomto prípade Župnej, ktorá musí spolupracovať aj s mestom, s mestskými časťami, s obcami a ďalšími mestami v kraji,
pretože ide o rôzne typy zariadení pre seniorov a je potrebné začať budovať aj nové zariadenia, pretože treba riešiť problém v tom, že je ich nedostatok a druhý problém finančná dostupnosť. Ako som spomenul, dôchodky župa dvíhať nevie, ale vie znižovať náklady, napríklad aj na pobyt v takomto zariadení. Jedna z možností je ponúknuť pozemky, ktoré má samospráva k dispozícii, župná, mestská, obecná alebo iné typy v prípade obcí. A možnosti sú samozrejme aj v tom, že sa zastaví šafárenie, ktoré som spomenul v oblasti údržby ciest. Máme tu havárie, ktoré tu boli aj za pána Freša, aj za pani Flašikovej Beňovej. Tam odtekajú veľké zdroje a veľké peniaze. No a je tu ešte jedna možnosť. Treba motivovať tých, ktorí tu žijú a pracujú, ale nemajú tu trvalý pobyt. Neplatia podielové dane tu, na území Bratislavského kraja. Sú to 10 000 ľudí. Môžu milióny natiecť do tohto kraja. Len treba byť iniciatívny. Pani Flašiková-Beňová. Ďakujem veľmi pekne, veľmi krátko, už je pokročila hodina. Náš program v oblasti sociálnej politiky sme pripravovali jednak s asociáciou poskytovateľov sociálnych služieb a jednak s jednotou dôchodcov Slovenska, pretože to sú presne tí kompetentní a tí, ktorí vedia ako a tí, ktorí vedia prečo. Pripravili sme to tak, že jednou z prvých vecí bude zrušenie protizákonných poplatkov v našich zariadeniach a zavedenie sociálneho príspevku. Neviem, či viete o tom, že v našich zariadeniach sú dôchodcovia, ktorí majú dôchodky 170 alebo 180 eur. To znamená, že nemajú ani na dôstojný život títo ľudia, takže zavedieme takýto sociálny príspevok. A navyše som sa dohodla aj s pani ministerkou Zvolenskou, že sa pripraví aj novelizácia zákona o domácej ošetrovateľskej službe, aby poisťovne, zdravotné poisťovne oveľa viacej prispievali na domácu ošetrovateľskú službu, ktorá je veľmi dôležitá pre našich dôchodcov. Takisto plánujeme v spolupráci s mestami a s obcami vybudovať či už v našich budovách, ktoré nepoužívame, alebo nejakými spoločnými silami domáce stacionári, denné stacionári, aby naši dôchodcovia nemuseli chodiť do zariadení celoročných, ale aby mali možnosť počas dňa byť niekde, kde im niekto poskytne nejakú opateru a večer sa vrátiť ku svojim rodinám, pretože rodina je pre nás veľmi dôležitá. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Ja by som v rámci Charty ľudských práv vám prečítal jeden odstavec. Každý má právo na takú životnú úroveň, ktorá môže zaistiť jeho zdravie a blahobyt a zdravie jeho rodiny, počítajúc v to menovite výživu, ošatenie, bývanie a lekárske ošetrenie. Ako aj potrebné sociálne opatrenia, má právo na zabezpečenie v nezamestnanosti, v chorobe, pri neschopnosti k práci, pri ovdovení, v starobe alebo v iných prípadoch straty zárobkových možností, ktoré nastanú v okolnosti nezávislých na jeho vôli. Tu sme na toto úplne všetci zabudli, že takéto ustanovenie je a nemáme ho vôbec prijaté ani do tej župy. O čo ide? Náš program zahájil, alebo respektíve vytvoril dominové nádeje, tak sa to volá. Proste, čo potrebujeme spraviť? Máme ľudí, ktorých máme vlastne, nazveme starobné domy alebo domy dôchodcov. A máme v podstate ešte sociálne domy, kde máme napríklad mladé mamičky, rozvedené alebo samé, to znamená s malými deťmi. Prečo to nespojiť? Prečo nevytvoriť zase rodinu? Však základ rodina je základ tohto štátu. Prečo nemôžeme spraviť to, že vlastne sa vzájomne môžu podporiť? Tí starší ľudia dostanú novú nádej, to znamená, že sa majú o koho starať a niekomu pomôcť. Opačne, zase tá mamička uvíta tú pomoc a môže ísť napríklad do práce, lebo sa má o to dieťa kto postarať. To je základná filozofia, ako tomu pomôcť. Okrem toho, samozrejme, je potrebné riešiť aj, lebo toto treba nehať aj na výber tých ľudí, že či to chcú, lebo nemôžeme ich to donúcovať. Samozrejme, je potrebné naozaj riešiť mobilné hospice. Je potrebné ošetrovateľskú službu, tým ľuďom pomôcť. Zásadný problém je, keď im ideme pomôcť a máme teraz tie domovy, tak nemôžeme si dovoliť, aby keď má niekto dôchodok, poviem príklad 300 eur, hej, 350, niekto 400 eur, aby platil za domov dôchodcov 700 eur. Proste primerane musíme tomuto aj nejakým spôsobom sociálne s nimi cítiť a na to poberáme tie dane, alebo respektíve prostriedky do župy, z čoho vlastne môžeme podporiť týchto ľudí. Tak sa snažíme o tom. Ďakujeme pekne.
Pán Paška, nech sa páči. Budem veľmi stručný. Preškom treba udržať seniorov v domácom prostredí, pokiaľ sa dá, pokiaľ sú zdraví. A pokiaľ im rodina nevie pomôcť, tak samozrejme zabezpečí ošetrovateľskú, opatrovateľskú službu. Pre tých, ktorí sú vitálni a sú schopní proste komunikovať s verejnosťou, tak denné centra, preto aby sa mohli stretávať a aby sa stretávali teda aj so svojimi vrstovníkmi a proste aby spoločensky žili. Čo sa týka domov dôchodcov, viete, no asi budeme musieť investovať. Je to otázka, ktorá nás čaká a tam skutočne je potrebné, aby župa bola pripravená na to, že poskytne buď pozemky alebo nejakú pomoc. Je to samozrejme otázka pre obce a ja som presvedčený, že v tomto probléme nájdeme podporu aj Európskej únie, čo týka nových možností prispievania na zabezpečenie dôstojného života pre starších ľudí, pretože je to, povedal by som, naša povinnosť. Ale chcel by som to nejak dať do kontextu medzi dôležitosťami, ktorými sa zaoberá vyšší územný celok. Hovorili sme napríklad o výstavbe cyklistických trás a podobne. A ja som presvedčený, že pokiaľ sa treba rozhodnúť, že vyšší územný celok má menej peňazí a má si vybrať medzi tým, či zabezpečí vybudovanie domu dôchodcov alebo prispieť dôchodcom na dôstojné dožitie, alebo bude vybudovať cyklistické trasy, tak ja by som uprednostil starostlivosť o seniorov, pretože naozaj to sa týka ľudskej dôstojnosti a aj cti tých ľudí, ktorí spravujú vyšší územný celok. Ďakujeme. Technická pán Ruik, alebo faktická? Ja som ešte chcel skôr doplniť tomu, čo som hovoril. V podstate tu je vidieť, vlastne, kde komisia schválila smernicu, citujem ju, komisia predkladá návrh nového fondu európskej pomoci najodkázanejším osobám. To znamená ľuďom v núdzi, napríklad aj bezdomovcom. O tomto to vôbec nikdy téma nebola. Aj tým ľuďom treba pomôcť, aj tam sú starí, aj mladí, aj deti. Tam im treba pomáhať a na to existuje, len to treba správne čerpať. Je pravda, že to až od budúceho roku funkčné, ale treba sa hneď na to zamyslieť a riešiť ten projekt dopredu. Ďakujeme. Pán Ondriáš. Zdravotníctvo a sociálne služby, je to vzaj vážny problém. A ja si myslím, že ako župan má malé páky a málo peňazí, aby toto vyriešil. Treba, aby župan inicioval alebo spolupráci s obcov a so štátom vymyslieť systém, jak toto riešiť. A ja ten systém poviem. O zdravotníctvo a sociálne služby sa musí starať štát. Musí mať základné pravidlá, že koľko treba pre dôchodcov, koľko treba pre školákov, koľko treba materských škôl. A na to treba plánovanú ekonomiku. Poviem, že z 20 najúspešnejších krajín posledných rokov 13 malo 5 ročnice. Takže štát musí zabezpečovať základné zdravotné a sociálne potreby a to navyše, to už môže župan povedať, my chceme exkluzívne pre týchto a pre týchto. Musím povedať, že zdravotníctvo aj dokonca už aj sociálne služby sa stávajú lukratívnym biznisom, čo je veľmi zlé. Potom, odkiaľ my zoberieme peniaze na domovy dôchodcov a služby, ja to poviem rýchlo, lebo ma zase prerušíte, prešetrenie privatizácie, prešetrenie trestný čin vlastní zrady, ja si myslím, že aj odluka cirkvi od štátu, dávame 37 miliónov ročne na cirkev a ja ako ateista platím na cirkev a naša druhá skupina, najsilnejšia ideologická, nedostane ani nič. Chcem povedať, na Slovensku sa dáva ročne na reklamy 800 až 900 miliónov korún. Čo? Tá reklama vôbec nič nevyprodukuje, len ide oblbnú ľudí. Toto by som zakázal a kraj by robil reklamu, že ju mesačne vydával brožúru a mali by sme 800 miliónov eur ročne. Viete, čo je to peňazí? No a chcem povedať, ja som zo Slovenskej akadémie vied. Rozpočet Slovenskej akadémie vied je 6,5% peňazí, ktoré dávame na reklamy. A toto je naša tragédia a ja si myslím, ľudia, ktorí toto dovolili, ja si myslím, že to je až zločin. Ďakujem. Ďakujem. Pán Dobrovodský, nech sa páči. Krátko. Domovy dôchodcov, starostlivosť o seniorov, to je jasná vec. Tam nemám o čom rozprávať. Len musím povedať, všetci už poznáme tu tieto sľuby pred dvomi rokmi. Takisto nám niekto nasľuboval istoty. Čiže chcem povedať jednu vec. Sľubom neverím. Sú to u mňa klamstva. To je všetko. Ďakujem pekne. Pán Frešo sa hlásil. Takže podľa skutkov poďme. Máme dva typy, akým spôsobom fungujeme ohľadne sociálnych služieb.
Treba povedať to prvé, nepredali sme žiadne zariadenie za našej éry. Ani zdravotné, ani sociálne. Naopak sme to rozšírili tie vlastné. Sme jediná župa, ktorá platí úplne podľa zákona aj do súkromných zariadení, keď niekto si umiestni svojich rodičov alebo teda klientov do súkromných zariadení. A to dokonca aj mimo Bratislavského kraja, lebo taký je zákon. My ho jediný dodržiavame aj mimo Bratislavského kraja. A v tomto ešte treba povedať, že napriek tomu, že pred krízou bolo viacej peňazí, tak nám sa podarilo zvýšiť práve ten počet tých miliónov, ktoré dávame do sociálnych služieb niekde z 19 na 21. A som pevne presvedčený, a to by som si naozaj zaželal, že to ďalšie župné zastupiteľstvo, lebo ono rozhoduje o tom, koľko peňazí do čoho pôjde, bude brať obrovský ohľad práve na tieto sociálne služby a zdravotníctvo. A keďže sme nič nepredali, tak máme čo ďalej úspešne spravovať. Pánčo, času veľa nemám, ale možno jednu takú myšlienku, že hovoríme o tom zdravotníctve, tak my sme degradovali sestričky, viete, kedysi sestrička, ktorá vyštudovala tie 4 roky zdravotnícke, tak mohla vykonávať túto svoju činnosť. Dneska je to tak, že sestričky sme degradovali na nejaké opatrovateľky a dneska si musia robiť vysoké školy na to, aby vôbec mohli robiť túto svoju činnosť. Pán Čulán, už ste si vyčerpali čas a dokončíte. Dokončím tú myšlienku. Podľa môjho názoru sme ich týmto naozaj degradovali, lebo v Rakúsku a v Nemecku sú vítané. Ďakujem. Ďakujeme. Sociálne služby, dáma a páni, pani Monika Fašiková-Beňová. Musím ešte povedať jednu veľmi krátku faktickú poznámku, pretože si myslím, že treba ľuďom povedať, že jednou veľkou hanbou pre úrad Bratislavského samosprávneho kraja je, že si platí súkromnú advokátsku kanceláriu pani Kolíkovej, to je pán Frešo bývalá štátna tajomnička v čase SDKUDS, ktorá dáva našich dôchodcov v našich zariadeniach na súd. Takže keď pán Frešo hovorí o tom, aké je to ideálne, tak ono to ideálne vôbec nie je. A pamätám si aj na to, že keď dôchodcovia, myslím, že to bolo zrače, prišli na zasadnutie Bratislavského samosprávneho kraja, tak ste ich ani nepustili donútra. A vaša pani riaditeľka kancelárie, ktorá tu sedí a tlieska, vám stála vonku a povedala im, že nemôžu ísť donútra, lebo tam nie sú voľné miesta. Ďakujem pekne. Dáma a páni, chcem vás upozorniť, že ak si nevyčerpáte svoj čas, ktorý vám bol pridelený počas tejto otázky, prídete o ňo. Hlási sa ešte niekto ďalší, pán Rujík, nech sa páči. Ja som ešte rozšíril tú sociálnu problematiku aj o mladé rodiny. Základ v podstate v roku 2010 bolo schválený fond Jessica v Európskej únii. My sme ho prijali až vlastne v máji tohto roku cez štátny fond rozvoja, že môžeme čerpať peniaze. Proste máme tu možnosť podpory výstavby nájomných bytov pre mladé rodiny začínajúce, tzv. Štartovacie byty. Čo vlastne s tým aj dosiahneme? Dosiahneme to, že niekoľko vlastne rán, jednou ránou viacej múch, proste ľudia budú mať bývanie za vlastnejšie peniaze, je to na 40 rokov na splácanie, zároveň vznikne znova práca, lebo sa rozbehne stavebníctvo, s tým pádom vlastne vznikne zamestnanosť a to je presne to, čo my potrebujeme. Všetko sa dá dokopy aj prepojiť. Proste môže to byť jeden ucelený celok. Tak, ako to má byť vyšší územný celok. To je všetko. Ďakujem pekne. Pán Blažko. Aby to bolo úplne jasné, pripomínam, ak si nevyčerpáte svoj čas počas tejto otázky, prepadne vám, nebudete ho môcť využiť. Pán Daniel Krajcer. Je škoda, že nejdeme aj k avizovanej téme, ktorou je školstvo, postavenie učiteľov. Ja chápem časové možnosti a bohužiaľ tú pozíciu, ktorú majú. Dostali by sme sa možno aj k veľmi horúcej téme, ktorá niekoľko týždňov rezonuje. Je to téma havárií v Bratislavskom kraji, kde je veľký priestor na to, aby sa ušetrili finančné prostriedky. A kde chcem ukázať opäť jeden graf. Dobre, teraz sme je 216 havárií v Bratislavskom kraji za 4 roky a vo zvyšných 7 krajoch za tieto 4 roky ich je 6. Pripomínam, že havárie sú spôsobom, ako sa obchádza verejné obstarávanie a ako prúdia peniaze schránkovým firmám. A v takom prípade, keby sa to nerobilo, tak tých 11,5 milióna eur, koľko išlo na havárie, tak z veľkej časti by sa dali použiť, povedzme, aj na lepšie ohodnotenie učiteľov. Ďakujem pekne. Pani Fašiková-Beňová, technická poznámka. Nech sa páči. No tak keď ste niekoľkokrát vyzvali, že si máme využiť ten čas, tak ja sa pokúsim. No ale k sociálnym službám poprosím, pán Krajcer to neurobil. Keďže je to posledná téma, je to o sociálnych službách. Chcem povedať, že za celý ten čas, čo som mala možnosť chodiť do našich zariadení, čo som mala možnosť stretávať sa s ľuďmi,
Chcem sa všetkým poďakovať, že napriek tomu, že tá dôvera v politiku a v politikov klesá, že boli vôbec ochotní sledovať túto reláciu, že boli ochotní chodiť na tie stretnutia. Ďakujem za veľa podnetov, ktoré sme dostali. A chcem povedať jednu vec. Netvrdím, že sme neurobili aj v minulosti nikdy chybu. Ak sme ju urobili, tak sa za ňu treba ospravedlniť, ale všetko to, čo sme pripravili do nášho programu, všetko to sme pripravili naozaj v spolupráci s odborníkmi a pripravili sme to z podnetu vás, s ktorými sme mali možnosť sa stretnúť. Takže ďakujem pekne. Opäť to nebolo, ale k sociálnym službám. Pán Dobrovodský sa hlási. Ja som chcel len k téme ako zdravotníctvo, vyberanie poplatkov v Malackej nemocnici. Toto ja chápem, keďže sa jedná o súkromnú nemocnicu. Ale tu na kraj zmôže veľmi málo. Tu treba vyvinúť tlak na vládu Smeru, aby oni konečne začali konať a urobili v týchto veciach jasno, pretože to je neprehľadné. A keby bolo v mojich silách, no aspoň by som tlačil na tieto určité orgány, že aby nemuseli dôchodcovia platiť vysoké poplatky, 10-15 eur za vyšetrenie u lekára, keďže celý život poctivo pracovali, platili si poistenia, teraz musia okrem predražených liekov, predražených na rozdiel od zahraničia, musia ešte si platiť tieto poplatky, čiže to nie je dosť pekné, sa týka postoja nášho štátu, vlády. Ďakujem pekne, pán Pavol Frešo. Ja veľmi stručne k tým haváriám poviem, všetko podľa zákona o verejnom obstarávaní, na všetko sú súdno-znalecké posudky, všetko v trhových cenách, žiadne predraženie na rozdiel od predchádzajúceho obdobia. Vieme to dokázať a dokážeme to. Ďakujem pekne. Pán Blaško. Robilo sa to aj za vás. Jasné, jasné. Aj za vás sa to robilo. Už som myslela, že teda niečo mám pani Monika, ale vidím, za že vás nie. Sa to robilo. Prosím pekne, ja pán Blaško, nech sa páči. Ja by som sociálnu sféru obratil na jednu vec, a to je, že učitelia na stredných školách, prípadne aj učitelia na základných školách, častokrát po výdení z vysokej školy nemajú kde bývať. Častokrát prechádzajú potom do iného zamestnania, kde je to výhodnejšie pre nich ekonomicky. Preto Bratislavský samosprávny kraj v rámci tej sociálnej služby by mal myslieť aj na nich, vybudovať jednu ubytovňu, ktorá bude slúžiť všetkým. Neviem, či nájomné byty sú možné urobiť hneď, alebo či je to možné urobiť nejakým iným spôsobom. Skrátka, myslieť treba aj na učiteľov v stredných a základných škôl. A na záver ešte chcem povedať, že občania by sa nemali báť ísť 9. voliť a potom prísť aj na protest, keď chcú protestovať, pretože statoční ľudia tohto štátu majú svoje práva, nezávislí kandidáti, ktorí tu kandidujú po celom Slovensku, tiež prinášajú nové myšlienky, nové vetry, ktoré si práve že v politických stranách nemôžu dovoliť. Preto potrebné urobiť zmeny aj nielen vo všetkých sférach, ktoré sú, ale aj v tom, čo má kraj v kompetencii a potom príde čas aj na ďalšie. Ďakujeme. V poradí pán Paška, pán Ruik, na záver pán Ondriaš a ukončíme aj túto tému. Nech sa páči, pán Paška. Veľmi stručne k spomínaní nemocnici v Malackách. Plat dvojatestovaného lekára na pohotovosti, ktorý vykonáva nočnú službu, je 3,18 eur za hodinu. Plat brigádnika, ktorý vykladá tovar v Tesku, je 3,50. Nič nie je v poriadku v tejto nemocnici, ak pýta peniaze na dofinancovanie pohotovosti. Ďakujem. Pán Ruik? S tým, že vlastne začala téma aj o zdravotníctve, tak treba sa aj tomu povedať. Pozrime sa napríklad v Senci. Nemáme pohotovosť, hej? Máme problémy, napríklad v Malackách sa hovorí, že síce pohotovosť tam dneska je, ale nehala sa to až na nové zastupiteľstvo. Proste je tam problém finančný. Proste treba naozaj pomôcť aj v tom zdravotníctve, tak aby aj tí obvodní lekári existovali a zároveň napríklad ich podporí s tým, že im prispejete napríklad na bývanie, prispejete im vlastne inými motivačnými prostriedkami, aby neutekali do zahraničia, aby tu zostali na Slovensku a pomáhali ľuďom. Ďakujem. Na záver, pán Ondriaš, nech sa páči. Ďakujem. Ja by som sa predsa dotkol školstva. Ja nebudem hovoriť, že... Sme v sociálnych službách, zdravotníctve. Nech sa páči. Ak to súvisí so školstvom, povedzte ako. Áno, súvisí to so školstvom veľmi, veľmi podstatne a poviem ten základ. My vychováme človeka, dáme ho prebalujeme ho, dáme ho na strednú školu a tak ďalej, je vysokoškolák. A on ide do Siemensu a jeden vysokoškolák, čo v Anglicku vypočítali, je 2 milióny libier náklady na jednoho vysokoškoláka. Takže to je najväčší problém školstva. Nie je to, že to školstvo chátra, ale že produkuje ľudí, ktorí neslúžia na Slovensku a ja ako župan by som vytvoril plán, ktorý by zabezpečil, aby vyštudovaní odborníci pracovali v štátnych slovenských podnikoch a nie v kolonizačných podnikoch. Nerad to robím, pán Ondriaš, odoberám vám slovo, nebolo to k sociálnym službám.
dáma a páni, veľmi pekne vám ďakujem za to, že ste si našli čas pre divákov televízie TA3. Bola to skutočne veľmi zaujímavá a myslím si, že aj pomerne plodná diskusia. Som veľmi rád, že ste ukázali divákom televízie TA3 svoje názory, svoje perspektívy, ako by ste veci verejné chceli organizovať a spravovať. Pán Ruhík sa ešte hlási. Nech sa páči, ja veľmi krátko. Ja aspoň zo slušnosti, keď máte tých pár sekúnd, tak by som chcel poprosiť tých voličov, aby došli voliť. Proste není podstatné, aké sú dneska preferencie. Podstatné, aby ukázalo sa, že nech naozaj dojdú voliť a nech môžu ukázať zmenu trošku. A myslím si, že zaslúži si to každý jeden z nás, aby sme sa nejakým spôsobom. Myslím si, že celá naša relácia je motivovaná najmä tým, aby sme pozdvihli povedomie ľudí o kompetenciách, o problémoch vyšších územných celkov. Veľmi pekne vám ďakujem ešte raz. Veľmi pekne vám ďakujem, dámy a páni, tu v sále. Boli ste vynikajúce publikum. Ďakujeme. Samozrejme, ukončujeme SMS hlasovanie v týchto chvíľach. Ukončujeme SMS hlasovanie. Počas celej relácie ste mali možnosť posielať SMS správy s kódom vášho favorita, vášho kandidáta vo voľbách na predsedu do vyššieho územného celku. Natália, ja si myslím, že po tých 8 priamých prenosoch, keďže už aj tento končí, si môžeme vydýchnuť aj my dvaja. Čo na to hovoríš? Boli to krásne chvíle. Ešte boli náročné, ale boli veľmi obohacujúce. Prešli sme Prešovský, Košický, Banskobystrický, Žilinský, Nitriansky, Trnavský, Trenčiansky a nakoniec aj Banskobystrický kraj. Dúfam, že ste sa prostredníctvom... Bratislavský, ale v každom, ešte Peter, v každom kraji je množstvo tém. Aj dnes by sme vedeli diskutovať možno až do rána naozaj, čiže aj to o tom svedčí, že naozaj je potrebné sa venovať tejto regionálnej politike a venovať jej pozornosť. Ja dúfam, že naši diváci prostredníctvom našich živých prenosov sa dozvedeli nielen z našich diskusí, ale aj z filmov, ktoré boli veľmi poučné. Ja som to nazval taká drobná vlastiveda. To, čo máme na Slovensku krásne, už som to niekoľkokrát hovoril pred našimi priamými prenosmi, keď si pozriem tie filmy, naozaj sa niekedy čudujem, čo sa tí občania Slovenska a Slovenskej republiky toľko sťažujú. Máme krásne kraje, máme krásne Slovensko, mali by sme ho trocha lepšie využívať. My dúfame, že sme našimi reláciami podporili aj domáci cestovný ruch, že sme uviedli do povedomia to všetko dobré, čo v Slovenskej republike máme a čo patrí do kompetencií vyšších územných celkov. O malú chvíľu sa dozvieme už výsledky definitívne nášho SMS hlasovania, nakoľko sme už ukončili SMS hlasovanie. Sme na to veľmi zvedaví, komu ste dali najviac hlasov, prípadne aj to, aké boli postupne tieto preferencie. Oni sa počas nášho vysielania pomerne dosť výrazne menili, ale teraz už máme definitívne výsledky. Natália, nech sa páči. Ďakujem pekne. Tak na záver moje slovo, naše slovo. Máme tu finálne výsledky dnešného SMS hlasovania. Povedzme si, ako skončili. Prvé miesto pán Frešo, 35%. Druhé miesto pani Monika Flašíková-Beňová, 31%. Tretia priečka, na nej sa umiestnil pán Dobrovodský, 11%. A pokračujeme ďalej. Pán Krajcer 10%, pán Ruhík 4%, pán Ondriáš 3% a takisto aj pán Paška, obaja 3%, pán Čulen 2% a pán Blaško 1%. Či to tak aj naozaj dopadne, je len na vás. Už túto sobotu sa konajú voľby do vyšších územných celkov. Je to prvé kolo, tak ako spomínali viacerí kandidáti, nielen v dnešnej diskusii, ale aj v iných vyšších samosprávnych krajoch. Bolo by dobre, keby ste využili svoje právo, pretože stále platí volím, teda som. Veľmi pekne ďakujeme, príjemný večer. Ďakujeme za vašu priazeň počas celých 8 prenosov a aj za ten dnešný. Všetko dobré, dovidenia. Vzhľadom na to, že zajtra o 7 hodine ráno sa začína predvolebné moratórium reprízu dokumentu o Bratislavskom kraji a témy dňa s kandidátmi na post predsedu Bratislavského samosprávneho kraja odvysielame dnes po polnoci. No už o chvíľu v našom programe pokračujeme, o pol začína Šport Plus. Zostaňte s nami.